Krásný den, já vás vítám u dalšího rozhovoru v rámci talk show o e-shopu s e-shopáři. Tentokrát jsem si pozval dneska k rozhovoru Roberta Potom, to je majitel a CEO e-shopu Kachličkovo SK, který se specializuje na prodej dlažeb a obkladů přes internet. A Robert v tomto segmentu uspěl i přesto, že mu na začátku všichni říkali, že posílat dlažbu přes internet je prakticky nereálná věc. A dneska je v online segmentu jednička na slovenském trhu a chystá se expandovat do dalších evropských zemí a postupně by rád tu expanzi rozšířil víceméně do celé Evropy. Kachličkovo SK v loňském roce obsloužilo přes 5000 zákazníků přes internet, kterým odeslalo přes 3000 tun obkladu a dlažeb s obratem, a to dám ještě jednou, vole, jsem se 3krát zamektal. Tak ještě jednou. Aby to bolo aj to pre ľudí, nech to je dobré, vieš, nech to, takže... No jasný. Tak jdeme ještě jednou. Krásný den, já vás vítám u dalšího dílu talk show o e-shopu s e-shopáři, do kterého jsem si dneska pozval velmi zajímavého hosta, tentokrát ze Slovenska, kterým je Robert Potoma, majitel a CEO e-shopu Kachličkovo SK, který se specializuje na prodej dlažeb a obkladů přes internet. A Robert v tomto segmentu uspěl i přesto, že mu na začátku všichni říkali, že posílat dlažbu přes internet je nereálné. Často a do dneška to tak říká Robert, že vidí ještě ty úšklepky a ty posměšky, které na něj ostatní měli na začátku, když přišel k ním s tím nápadem, a dneska se to všechno otočilo, protože je v online segmentu jedničkou na slovenském trhu a chystá se expandovat do dalších zemí v Evropě a jeho dlouhodobým cílem je expanze do víceméně celé Evropy. Kachličkovo SK v loňském roce obsloužilo přes 5000 zákazníků, kterým odeslalo přes 3000 tun obkladu a dlažeb s obratem přes 70 milionů korun. A taková zajímavost je ta, že Robert do Kachličkova přišel jako klasický zaměstnanec a po 4 letech celou firmu nebo značku Kachličkovo koupil a stal se CEO a novým majitelem. Ale o tom všem se dneska budeme bavit, já si myslím, dopodrobna. Každopádně, Robo, já tě vítám v dnešním rozhovoru. Ahoj. Ahoj, Dane, ďakujem za privítanie. A budeme se moc rovnou pustit, jak se říká, rovnýma nohama do té první série otázek v rámci rychlého výslechu. Takže moje první otázka je, co jsi dělal předtím, než si rozjel e-shop Kachličkovo? No, predtým som pracoval v zahraničí, pracoval som vo firme Haribo a vyrábal som gumené medvedíky. Takže prišiel som ako robotník do toho e-commerce. OK, a co ti dala ta práce v Haribu do tvého e-shopového podnikání, nebo jestli jsi tam odnesl něco z ty předchozí zkušenosti? Ja som toho zastanca, že každá jedna práca vám, alebo mne osobne niečo dala, záleží človek, k tomu pristupuje a všetko, aj tá manuálna práca, tie zručnosti, veci, aby človek nechodil, robil, rozmýšľal, tiež sme pracovali v skladoch a reálne teraz máme nejaké sklady a tým, že som pracoval v veľmi zaujímavej firme, oni mali zaujímavé aj vybavenie, takže človek, keď teraz prídu mu nejaké nové vozíky, podobne, že už s tým ako keby pracoval a učil sa na cudzích a teraz na svojich to ako keby, že vie a dalo mi to ako keby celkovo to zahraničie mne dalo veľa a tá firma ako keby Haribo mi taktiež ako keby pomohla pochopení toho, čo nechcem robiť. Tak by som to ukončil. Hej, že to som si tam uvedomil, aj keď som zarábal, že jednoducho to nie je to, čo ma v živote naplňa. OK. Proč jsi se rozhodl nakonec pro tuhletu cestu, respektive proč jsi jako vybral směr e-shopu jako další? Vždycky chcel niečo, som si uvedomoval, že vždycky som chcel niečo kupovať, predávať, vždycky som to robil v tom, keď som odišiel do zahraničia, klasicky som pracoval, tam robiť nejaké biznisy, obchody je zložitejšie aj kvôli jazyku a zákonom, ktoré sú tam iné a celkovo vždycky počase som si uvedomil, že internet je budúcnosť. Od jedného môjho kamaráta som dostal takú, on pracoval v marketingovej agentúre, som dostal taký nápad, že by ma to malo baviť a vlastne som si uvedomil, že e-shop je obchod, ktorý funguje 24/7, ktorý funguje tak, ako ho niečo naučím. Dá sa tam obchodovať zo všadiaľ, vždycky tá návštevnosť môže byť v tom obchode ešte väčšia ako klasicky. Nemusím vstávať, aby som niekoho zobchodoval. Hej, idem večer vonku a vrátim sa ráno domov napríklad a v podstate, jak sa hovorí, že zarobené, ale v podstate, že ľudia sú spokojní, stovky ľudí na stránke a je to taký obchod možno vo väčšom a stále hovorím, že internet je budúcnosť. OK. To je e-shop a proč zrovna ten obor, který jsi zvolil? Kachličky. Za všetkým hľadaj ženu. Moja žena, teda snúbenica Andrejka, pracovala v tej firme a raz, keď sme žili alebo fungovali, že na diaľku, ja som žil v Linci, ona v Bratislave a sme sa videli každý druhý víkend a podobne. A raz som prišiel,
už aj neviem, či ona ku mne, alebo jak nie, a bola dosť frustrovaná ako keby z toho, že má v práci toho veľa. V práci je šťastná, ale že jej teraz dali ako keby jej na starosti ten e-shop. Firma Kachličková ako malý obchod, on existoval, on bol. Len nikto ho nechcel ako keby robiť, si ho hádzali. Šéf ho založil hlavne kvôli tomu, že každý to má, je to nejaká vizitka, ale jednoducho bolo to bez marketingu, bez logiky a tak ďalej, len aby to bol, hej, ako XY takýchto e-shopov. Ona raz prišla a mi hovorila, že jednoducho to nechce robiť kachličkovo a tak ďalej, že ten e-shop, že nerozumie, má veľa svojej práce a vtedy bola taká prvá myšlienka. Hej, je to e-shop, je to zaujímavá vec, je tam priestor, tak jednoducho začal som sa s ňou o tom baviť. Ja som majiteľov poznal predtým, cez ňu samozrejme, a jednoducho sa vypracoval taký biznis plán, že ako by to mohlo fungovať. Ja som im ho ukázal s Andrejkou spoločne, oni mi dali zelenú, vrátil som sa do zahraničia, dal som výpoveď, prišiel som naspäť a tak som sa dostal od výroby gumených cukríkov k predaju kachliček na internete, hej, že ono to, o tom je aj ten život, hej, a nezdalo sa mi, nebol to môj sen, nikdy som to ako keby potom netúžil, ale jednoducho ono to prišlo a išiel som oproti a som si uvedomil, že je to zaujímavý biznis, zaujímavá vec. Inak som vyučený, že kuchár, to znamená, že váriť som tiež z gastronomii som vyšiel a proste som chcel robiť niečo iné a nemám problém ja absolútne s ničím. OK. Když si vzpomeneš na ty tvoje, respektive vaše začátky v Kachličkovu, tak jak bys si shrnul do 3 vět? Já možná se vrátím ještě k jedné věci, když jsme se spolu bavili, tak ty jsi mě popisoval, jak jsi tam přišel a za pár let jsi prakticky tu firmu celou koupil. Tak možná to shrň do 3 vět, ten takový progres. A pak se o tom budeme bavit ještě podrobněji, ale jak tohoto celý prakticky bylo. Nebo ten návrh i si vzpomínám, že si říkal, že si navrhl, že tam budeš pracovat for free nějakou dobu a když se osvědčíš, to možná zmení. To je zajímavá věc. Áno, tým, že som bol v zahraničí, mal som už našetrené aj nejaké peniaze, ja som hlavne chcel byť s Andrejkou. Ja som chcel byť s ňou, ja som ju nechcel stiahnuť k sebe, ja som v práci bol nešťastný, ona šťastná, tam bol priestor, že sa vrátim zase aj v tom zahraničí. Človek, keď je dlho, zistí, že doma je doma. Tak v Čechách aj na Slovensku, proste tu sme doma. No a my sme vypracovali ten biznis plán a oni tomu ako keby neverili. Aj mi povedali, že keby ma predtým nepoznali, tak si myslia, že si vymýšľam, hej, že to nie je možné, jak ja som im povedal, vízie, veci, ako to môže byť, ako to spravíme. A jednoducho, tým, že som mal aj našetrené a som cítil, že oni tomu ako keby nejako neveria, tak jednoducho tam za tom stretnutí som mňa vyšlo, to nebolo ani nejako plánované, ja som vedel, že tam skončím, že budem mať peniaze a tak sme sa ako keby keď som ukázal ten biznis plán, tak som im tam aj navrhol, že keď to nepôjde a čo potom a proste tam boli nejaké veci, že aj investovať sa do toho muselo a nedalo sa aj platiť, aj investovať, aj všetko, tak zo mňa vyšlo, že OK, ja tomu verím a jednoducho zaplatíte mi až vtedy, keď vám zarobím. Z toho, čo zarobím, budem ja mať niečo. Vtedy tam proste padli, že budú tým pádom aj nejaké percentá z toho. Dobre sme sa dohodli a 7 mesiacov cca som to robil ako keby free a že makal na webe, na štruktúre webe, na všetkom a potom normálne ako keby to už potom už to išlo tak, ako má. OK, super. Bolo to taká vec, že jednoducho ja som to takto cítil, veril som tomu a niekedy treba spraviť aj. Nie, ja som aj človek, že nie na všetkom treba chcieť zarobiť, nie hneď jednoducho. Treba si vyčkať na ten správny čas. Všetko má svoj čas. Niekto má sa stať niekým z 25-ke, niekto v 50-ke, je to v podstate úplne že prirodzené. Takže ono to aj preto nejako bolo to veľmi dobré za mňa rozhodnutie. OK. Na jakým e-shopovým řešení jste postavili tu první variantu vašeho e-shopu a na jakým řešení běží dneska? Jestli to je stejný řešení, nebo jestli tam byl nějaký progres v tom na tom změny? Tak stále je to stejné. My sme, jak som prišiel, mali sme e-shop Creative Sites. E-shop bol klasicky na šablónku. No, šablónový e-shop. Momentálne sme stále v Creative Sites. Nechcem od nich odchádzať, mám s nimi dobré vzťahy, sú to šikovní chlapci, aj týmto vás prosím všetkých shoptetákov a tak ďalej. Nevolajte mi, nepíšte mi, neporovnávajte sa s nimi, nie je to správne, hlavne pre vás. Lebo aj vás ja mám reálne, že rád, ale v podstate teraz máme už e-shop, že na mieru spravený, naprogramovaný, poprepájaný jednoducho a čo sa týka Creative Sites, ja môžem len dať ako keby palec hore, je to jedna z mála firiem, ktoré som za tie roky nevymenil. Tak. A je to vážne, že som s nimi, aj keď je nejaký problém, keď nejaká situácia, vedia, ak sa hovorí, aj oni stiahnuť chvost, pochopiť mňa, nájsť nejaké riešenie, že nepozerajú len na to svoje pieskovisko, len oni, lebo to robí veľa firiem a oni sú takí, že vedia si priznať chybu, vieme zapracovať, vieme, za každým, keď mali sme všelijaké situácie, sme si sadli, ak sa hovorí, za okrúhly stôl, našli si oni taktiež čas, pokecali sme, vyrozprávali sme si to, pravda veľakrát, ak sa hovorí, že nie je v strede, ale v medzipriestore,
a jednoducho pokorne sme si dokázali, čo veľmi ako keby každému prajem, všetko sme si dokázali vykomunikovať, nastaviť, spraviť tak, aby to bylo výhodné pre všetky zúčastněné strany, nie len pre jednu. Skvěle, to moje další otázka asi byla odpovězená v tyhle tvojí odpovědi, jestli to zpětně hodnotíš jako správný rozhodnutí, anebo ne, že jste začali spolupracovat jako první z Creative Site a prakticky do dneška s nimi jste, takže to asi bude správný rozhodnutí. Veľakrát na začiatku, keď môžem povedať, ja som ich chcel vyhodiť, vymeniť, ja som tomu nerozumel, nový človek v e-commerce, hej, oni chceli za úpravu filtrov napríklad 900 €, čo vy ste blázni, hej, však to človek aj v zahraničí 2 týždne musí robiť za nič. A jednoducho som to skúšal a s odstupom času som tak strašne rád, že som pri nich ostal, že potom všetkom, čo sme si spolu prešli, aj firma, lebo ono to je aj o tých partnerov, alebo tých dodávateľov, lebo ja to beriem, že sú moji dodávateľia. Aj o nich je, že či firme sa bude dariť, keď prídu problémy, či podržia, čo pre teba ako keby spravia. Ja som veľakrát, ale dávno ešte ich chcel ako keby vymeniť. Mal som aj iné stretnutia a nejako sa to vždycky ututlalo. A reálne môžem teraz povedať, že som tak strašne rád, že som nespravil emocionálne nejaké rozhodnutie, že som ich v podstate nevyhodil von z hry, lebo aj vďaka ním v podstate Kachličkovo je tam, kde je. OK, skvělý. Když jsi začal pracovat na e-shopu na full time, myslím tím, jako když se to teda překlopilo, jak jsi říkal, to se dá počítat po těch 7 měsících, kdy začínala chodit výplata? Vtedy prišla prvá zmluva, ako keď prišla zmluva a jednoducho sa začalo na to makať. OK. A když jsi vyplatil svoji první výplatu, to je 7 plus měsíců, viď? Tak, od nich som dostal prvú výplatu. Jaký byly vaše v Kachličkovu, jaký byly vaše první investice a náklady do skladu, nebo jak to tam na začátku bylo v rámci skladových zásob? Tak investícia do skladu teraz bolo, keď som ešte bol ako zamestnanec, alebo otázka je na to, keď som to už mal ako keby že už ja pod sebou. Môžeme tak i tak? Prvá vtedy investícia ešte dávno, proste tým, že som prišiel do rozbehnutej firmy, ktorá mala tovar, takže do toho som proste ja nejako, že nemusel a rozmýšľam, že čo tam bolo prvá investícia. Popravde asi ani nepamätám, čo sme spravili vtedy, ale viem, že keď to prvú vec, ktorú keď som už firma bola moja, do skladu, čo som kupoval, prvá vec bola balička a tuším, že oblečenie skladníkom, že akože už také od Straussu veci, už obrendované a tak ďalej. To boli také asi prvé veci. A teraz pred rokom a pol cca sme ako si robili nové sklady a tam išli proste milióny českých korún. Hej, regále, veci, retraky, ochrana a tak ďalej, že to už, tam už sa preinvestovalo, že veľká časť peniazy. Pamatuješ si na tvoji první objednávku, když si do e-shopu nastoupil, kdy přišla první objednávka? Pamatuješ si na ní nebo ne? Áno. Jo? Šla asi za nejakých 300 alebo 400 €. Tešili sme sa z toho, potom 4 dní neprišlo nič. Bola to iba že úplne že náhoda, nejaký klient, ktorý bol u nás, kúpil niečo, si doobjednal, alebo našiel, to bolo ešte bez marketingu, bez ničoho, SEO bol v katastrofálnom stave. Takže a potom ja si aj pamätám tie začiatky, ak sme s Andrejkou boli, že sme bývali v prenajatom jednoizbovom byte a v podstate niekoľko večerí, že dlho to trvalo, a proste my sme na tom, že pracovali strašne, že aj 500 hodín mesačne a nepočítam tie večery, že na telke prepojený analytics, koľko tam je ľudí, pár iba ľudí tam bolo, keď odišli, rýchlo hodžár, pozerali sme, že čo robili a to trvalo možno rok, hej, že my sme proste non-stop, že proste nepozerali sme telku veci, ale sme sledovali správanie zákazníkov a tak ďalej, takže ono to bolo to veľmi príjemné, bolo to super a vtedy mal človek aj energiu, aj chuť, aj čas robiť presne veci, ktoré teraz už proste mu utekajú a ja stále hovorím, že aj vtedy, keď som bol ten zamestnanec, mi bolo vo veľa veciach ako keby že lepšie, ale sa teraz nesťažujem a niekedy na taký mesiac by som si to naspäť vymenil, že nemá tie všetky starosti. Ale ono to ako keby... Mňa nás to veľmi tešilo, aj tie začiatky. Strašne nás to ako keby tešilo, ak sme to sledovali, pozerali, že jednoducho sme s tým žili. Ja teraz už skôr pracujem na tom working balance, aby som znova nevyhorel. No jasně, no. Já si na tady to taky vzpomínám, jak se teď o tom bavil, jak jsi to zmiňoval, ty večery a takový to nadšení. To jsem měl úplně stejně s manželkou, se kterou jsem taky zakládali první e-shop. A to nebylo jiné téma večer, než právě e-shop a firma a věci a strašně to člověka bavilo a posouvalo dopředu a ráno vždycky člověk stával nabitej takovou tím elánem zase do toho nového dne a zase do těch věcí a tak. A i přesto, že lidi kolem vždycky říkají, sakra, to musí být strašně náročný, tak člověk to tak nevnímal, protože to bral, tě to přirozeně ta práce jako nabíjela a dobíjela. Takže jsem si přesně vzpomněl, jak to teď popisoval, no jasně. Presne tak, a tie telefonáty, jedno číslo, že sa volalo, riešilo, vybavovalo všetko, že človek ako keby ja už teraz som si aj uvedomil,
tú operatívu a to všetko, že už nedokážem ako keby ja robiť, že proste tie starosti, a už som aj tým majiteľom a jednoducho tie starosti, čo človek musí riešiť, že taká bežná operatíva veci, že už nemá ani takú trpezlivosť na to, už odrazu už musí veci riešiť iné, rozhodovať, riadiť to, hej, že takže ono to je, ale tie začiatky ja proste každému prajem a hovorím, užívajte si to, robte to, čo vás najviac teší po rokoch, v podstate môžete už nenávidieť, alebo nebudete mať na to čas, bude vám to utekať a proste tie začiatky, ak sme proste čakali, tie objednávky, ak sme to počítali, veci, ja proste všetko individuálne to bolo, že taká krásna story, také krásne začiatky, no. Keď bezstarostné, ešte by som povedal. Jasně, teď jak se zmínil, jak se to jako všechno počítali, a to já si vzpomínám, teď jsem si vzpomněl, jak jsme jezdili, na začátku jsme dělali i mobilní prodejní stánky, kde jsme prodávali na hokejových kempech víkendových, prostě víc, vždycky jsme zbalili v pátek plnou dodávku věcí, tam jsme to všechno rozbalili, teď jsme tam prodali pár kšiltovek, NHL a já nevím co všechno a přijeli jsme domů, říkali jsme jo, tržba 5 000, 8 000, byli jsme hrozně z toho nadšení. No a to je přesně ono, to je takový to období, kdy člověk ho to strašně, i jako tyhle ty věci, které dneska, jak se zmiňoval, už člověk nemá na všechno jako takový dosah a nebo nedělá všechny věci, jako dělal dřív. A my jsme taky došli třeba k tomu, že jsme pak dokázali na těch kempech prodávat už třeba za ten týden, to byly týdenní kempy, potom třeba za 700-800 tisíc. Ale byla to cesta, kde jsi prostě došel tím, že si začal prodávat za 5 000 za víkend, trávil jsi tam, než to balil, než to vybalil, tak to bylo prostě celý víkend prostě pryč, jo. A ta tržba tomu neodpovídala a člověk to ty jako věci odmakal, byl tam to strašný nadšení, ten elán a takových kempů zvodil několik, až se dostal do fáze, kdy ty kempy byly schopní generovat 100 000 třeba obratů a to samozřejmě řada lidí pak nevidí, jaká zatím je ta cesta, kolik jiných kempů si musel absolvovat, aby se dostal na tady ty mety a na tady ty potom to know-how v tom a vylepšoval to v čase, že jo, furt, aby se sem jakoby pak dostal. No. Ale ten elán a to nadšení bylo směrodatný, no, to je jasný. Veľa, tak jak si povedal, že veľa ľudí si to neuvedomuje, oni vidia oni tú cestu nechcú vidieť, nechcú ju prežiť, ale vidia v podstate ten koniec tej cesty. Proste tá cesta veľakrát je trnistá a tak môžem aj proste každému povedať, nikto za vás nikdy nič nespraví. Všetko je vo vašich rukách, všetko je u vás, aj keď budete robiť a jednoducho vám to nevyjde, nevadí. Niektorí ľudia, že aj Juro Fehervári, však sám hovorí, že koľko firiem mu proste nevyšlo, koľkokrát zle strafol, koľko firiem mu popadalo, hej, a teraz v podstate Bilenka je nadnárodná skôr už spoločnosť vecí, hej, že ľudia o nej vedia, je známa, v podstate, že to je, a bez tých ako keby nejakých fuck-upov alebo chýb nikdy sa nedostanete hore, hej, že aj ľudia niekde idú pešo a zakopnú a idú ďalej, to je aj v tom, aj v biznise jednoducho, ísť si za svojím, veriť tomu, makať a keď sa to proste nedarí, makať ešte viacej, hej, že a v podstate budovať a potom si robiť ten základňu tých ľudí okolo seba v podstate, lebo už aj teraz my u nás ešte stále nie sme nejaká veľká firma, ale ja viem, že už to nie je o mne, nie je to o Andrejke, ale v podstate je už o tých ľudí, hej, že už v podstate my musíme ako keby s tými ľuďmi pracovať, že už oni to musia obhospodárovať, riešiť a to je taká ako keby tiež taká úplne zase odlišná tá práca, ako sme mali my na začiatku, že všetko som si spravil sám. To malo svoje výhody, ale aj nevýhody. No, přesně tak. Jak se zmiňoval Juraj, my jsme tam byli u něho nedávno v rámci mýho e-shopového mastermindu. Byli jsme u něj na návštěvě v Bílence v Žilině a viděli jsme tam to celé zázemí a tu celou firmu a samozřejmě to je prostě wow, no, má to tam krásný. Ale je to ta cesta, přesně jak ty říkáš. Jako jo, Juraj taky udělal plno kroků, kde si tu cestičku musel prošlapat a dneska to je firma, která dobře dělá 20 milionů euro a má našlápnuto, aby dělala násobně ještě víc, ale je to nějaký proces a cesta a člověk to musí odmakat ty věci, no, a projít si tím a jako dělat to, takže to je jasný. Presne tak aj tá psychika, ja poviem, že to, jak som odišiel aj zo zahraničia, som tam zarábal, že veľmi dobre, ako keby peniaze a tým, že som tam robil niečo, sme sa dohodli, že keď sa to rozbehne, reálne som rád, že sa to rozbehlo, aj potom proste ten zo zahraničia príde aj ten plat, ešte keď som mal percentá a tak ďalej, že bol taký, že ja som cca za 2 roky, už keď som odišiel zo zahraničia, som dokopy spolu, tam sú aj tie 7 mesiace, kedy som ako keby robil free na základe našej dohody a jednoducho cca asi za 2 roky ja som zarobil dokopy to isté, čo som napríklad, keď som končil v tom Rakúsku a dostal som vtedy ešte 14, nadčasy, výplata, proste nejaké peniaze a tak ďalej, tak jednoducho tá množina peňazí, posledná výplata bola skoro v rovnakej hodnote, jak prvé 2 roky, čo som ja zarobil v tej firme, hej. A tiež v podstate, ako to čipnúť, čo spraviť, aj minulý šéf, som išiel za ním a mu hovorím, že kámo, Mirec, prosím ťa, potrebujem sa čipnúť s peniazmi, hej, lebo mi začínali tiež dochádzať. Čo mi odporúčaš, čo mám spraviť? On, zarobne, daj mi zákazku, hej. Ja rovno som prišiel so 330 bytmi, najvyššia budova v Prahe a že tam budeme robiť všetky kúpeľne. On, či si šialený, že to v podstate nezvládneš, na to nemáš skúsenosti. Ja som sa s ním v úvozovkách hádal
Hej, že nehádali sme sa, ja som to nepochopil, so stupom času áno, lebo ja by som to nedal, hej, že ja som ako keby, že som rád, že som tam mal ako keby aj tú osobu, že som proste hneď všetko. A ja hovorím, že aj odstupom času a teraz, tak opatrnejšie skôr, samozrejme treba v podnikaní aj zariskovať a aj o tom to je, ale ísť postupne, učiť sa a všetko má ako keby svoj čas, hej, že ja ani tie ambície, keď som tam robil, to ani okolo toho sa neprešlo, že tá firma, ja som nikdy do toho nešiel, že tá firma bude moja, alebo že ju s Andrejkou kúpime, že ju budeme riadiť. To reálne, keď sme poznali toho šéfa, to bola jedna z hlavných vecí, sme si hovorili, že on nikdy v živote čas podniku nepredá, hej, a proste prišiel s tým, že jednoducho stalo sa to a nič, že sme tlačili na pílu veci, jednoducho ono, všetko bol ten postupný krok sa seba vzdelávanie, seba rozvoj, veci, firma, makať a ono to v podstate príde. Hej, takže aj pre nás tie začiatky veci, ja som si tiež pozeral iné práce, veci, skončím, nie, blokovali ma, musel som im hovoriť, že čo tam vylepším na tom webe, všetko chcel vedieť, ničomu sa nerozumel, ale zároveň nenašiel si napríklad na mňa čas. Hej, a to trvalo 4 mesiace. A ja som v podstate taká frustrácia aj veci a tak ďalej a on si ma akože dosť tak ako keby očakoval, ako keby povyskúšaval a tak ďalej a potom keď sa to nejakým spôsobom zlomilo, asi ako keby uvedomil, že viem, čo robím, viem, ako robím, videl hlavne ten drive na mne, že chcem makať, dával mi polena pod nohy a ja som v podstate išiel až potom v podstate, keď už prišli ďalšie podmienky, sme sa dohodli na tých percentách a tak ďalej, že keď to ono už išlo, tak jednoducho som si uvedomil, že akože to vytrvanie toho celého a v podstate makania, on tiež ma musel spoznať a tak ďalej, že to sa oplatilo, to každému odporúčam a človek je kdekoľvek. Aj v Haribe, keď som bol, tak ja som tam pracoval na veľmi zaujímavej pozície na receptúrach a tiež som sa tam dostal na tú pozíciu a tam ľudia pracovali, čo vo firme robili 34 rokov, 32 rokov a robili na tej pozícii a väčšinou len Rakúšáci alebo Nemci, nemecká firma. A reálne ja som sa tam dostal, hej, že jednoducho tiež to bolo v podstate, že jednoducho som si išiel za svojím, ale tam som si uvedomil, že som sa dostal niekde, to je šéfom, lebo oni štvrtok ma povýšili, ja som na druhý deň išiel do Bratislavy, sobotu som ukázal biznis plán, nedeľu som išiel naspäť a v pondelok som dal výpoveď. Hej, oni sa ma spýtali, či som blázon. Hej, že či si uvedomujem, že kde ma povyšili, aké miesto, že tam sa cudzinci nedostali, že v podstate peniaze. Ja som si uvedomil, že ale hovorím, neviem raz ďalej. Proste hovorím, že ja nerobím obchod, neviem raz ďalej, čo mám robiť ďalej. Proste jednoducho ja chcem zmenu v živote a toto tu už asi 6,5 roku som odchádzal. Ja som si uvedomil jednu vec, že už minimálne 2 roky som nepatril. Hej, a proste ja to teraz zase začínať a proste budovať. Takže ono to bolo ako keby, potom ďalšie tie 2 roky boli, že náročné, hej, tie objednávky neboli, my sme robili, prvý mesiac som mal obrat, keď sme spustili marketing, že 1333 eur. Druhý bol 5000 eur, hej, potom napríklad 7, potom 6 a pomaličky hore a meta bola, ja som aj niekedy hovoril, že spravím 100 000 za rok. Á, Robko, sadni si, to nedáš, aj veci. Potom po niekoľkých rokoch, keď prišla korona a 500 000 mesačne, keď som to tam dával, tak poď, 700, dáš to, ty to dáš, hej, že jednoducho, to je o tom, že ten človek musí tým žiť, ja si myslím. Musí tým žiť, musí veriť, ale tiež len do nejakej fázy. Lebo potom, keď to prestrelí, tak aj ja, aj veci odrazu si mu začnú utekať v bežnom živote veci, frustrácia, vyhorenie, že musí potom človek vedieť, kedy už ako keby tlačí na pilu dlho hlavne a silno. Takže a to už musí každý vedieť ako keby na sebe. Už potom, keď to zistí, že už je neskoro, to už to aj to obdobie je také, že ťažšie. OK, super. Tak jo, sledujete talk show o e-shopu s e-shopáři a my jdeme s Robem přímo do druhé série otázek, kterou já odstartuju dotazem, který zní, když to vezmeš, Robo, dneska zpětně, tak co vám nejvíce pomohlo v tom rozvoji toho vašeho e-shopu? Najväčší kľúčový moment bol ten, keď ja som prišiel, nemali sme responsivitu. Hej, v dnešnej dobe, ja som aj na prvých konferenciách, tam, neviem, 300 ľudí, možno sme sa 5-6 prihlásili, ktorí ju nemáme. Potom redizajne, keď sme si spravili redizajn s responsivitou, nakreslili ho na mieru, že vtedy sme ako keby asi o 200% možno zvýšili obrat v online. A proste to išlo, že toto viem, že bolo ako keby za mňa jedno z najsilnejších, ten redesign v podstate takých najsilnejších ako keby fáz, lebo redesign je redesign, ale spraviť správny redesign pre ľudí, tak jednoducho to je ako keby je rozdiel a to bolo najviac dôležité, ale najviac, čo nám pomáha, sú zákazníci v podstate. Že to je taká alfa, omega a jednoducho zákazník je na prvom mieste, ale ja stále hovorím, že áno,
ale stále nie sme gastronomia, že náš zákazník, náš pán, toto tu nefunguje. Že by, lebo potom ľudia vedia byť povýšenecký a ja som klient a ja spravím, ale ja stále hovorím, aj my sme ľudia, aj my si zaslúžime nejakú úctu, nejaký rešpekt, aby sa s nami nerozprávali ako s nejakým odpadom alebo psom alebo psami a tak ďalej, aby nám nenadávali, aby sa nám nevyhrážali, lebo potom my tiež ako keby to je to také, že stále si zachovajme tú ľudskosť, hej. A on aj na tom sa dá stávať, aj to človek vie ako keby vrátiť naspäť, aby sa s vami bavil normálne. Ale to sú tiež roky praxe, by som povedal. OK. Kde získáváš informace o tom, jak správně řídit e-shop? Konferencie, podcasty, semináre, ľudia, pivko s e-shopármi, komunity, v podstate tým, že keď som začínal, ja som bol odkázaný len na to, a to už teraz, čo majú ľudia, preboha aj noví ľudia, mladí, teraz keď príde niekto za mnou, chcem si zarobiť e-shop. Fú, kámo, ty sa máš. Ja som si myslel, že som na tom bol zle, že som nemal konkurenciu v online, keď som to robil, nemal som od koho kopírovať, pozerať najlepších, tak som musel transformovať veci z iných e-shopov. A vlastne, keď som sa s nejakými ešte staršími e-shopármi, čo si aj patríš medzi nich ty, to vtedy neexistovali ani webináre, ani konferencie. Vy ste boli odkazaní možno na YouTube, možno na nejaké videá, alebo možno na nejaké pokus omyl, hej. A takže toto sú také, že najlepšie veci na kontakty, na nejaké apky a najviac na konferenciách som jednoducho vybavil na afterkách, dohodol som, či to sú platobné brány, podmienky, veci, bavil sa od iných, zamýšľal som sa na to, že jeho rady, aj keď to je iný segment, čo ja z toho viem použiť, aspoň nejakú časť. Ja som si to v podstate poskladal ako nejaké celé puzzle. OK. Zmiňoval si podcasty. Jaký konkrétně posloucháš podcasty? eShop Booster samozrejme, Michala Trubana si vypočúvam. Mne je aj jedno asi kto to je, ale záleží mi, aká je téma a aký je host. O čom tam riešia. Alebo proste veľa podcastov s prepačením o hovne. Že tam rozpráva. Alebo veľakrát to isté a tak ďalej. Takže, ale sú tam, mám tieto ako keby tam viaceré podcasty, alebo hľadám niečo z e-shopov, záleží aj ako chcem nejaký salsáka, nejaký biznis, nejaké životné príbehy. Ten e-shop Booster sa mi páči, že v podstate tam ľudia ako keby rozprávajú aj ako keby o sebe. Mne sa aj páčia tie, že nie sú iba case study. Aj to ma samozrejme veľakrát zaujíma a nielen to, ale mňa sa páči, že ľudia rozprávajú, ako rozmýšľali, prečo to robili, ako to robili, lebo ja môžem čokoľvek teraz povedať, som začal robiť pred 8 alebo 7 rokmi. Teraz je tak iná východisková situácia pre každého. Teraz ten e-shop už má každý. Ja som mal aj výhodu, aj nevýhodu, že som nemal v online konkurenciu. Teraz už má ten e-shop každý asi. Že aj ten marketing je drahší. Veci, ktoré mne fungovali, už teraz nefungujú. Už nefungujú 5 rokov možno nejaké veci. Hej. Ja už som ich musel prestať robiť, alebo som videl, že to už jednoducho nefunguje. Aj ten marketing, aj ten kosty za marketing. Ono sa to nie že raz, ale on sa to už možno 3-krát zmenilo a v podstate je to úplne, a musíme na to reagovať, hej, že to je taký prirodzený, však aj auta nám skoro lietajú, hej, že niekedy sme chodili na koňoch pred pár desiatkami rokov v podstate. Takže tak by som to asi ukončil. OK. Pojďme trošku víc k tobě. V kolik hodin vstáváš ráno? Ja to mám také všelijaké. Ja nie som produktívny do obedu. Ja neviem ráno vstať. Neznášam vstávanie, ale teraz napríklad v tomto momente sa snažím vstávať každý deň, či mám tréning, nemám tréning, lebo to je rozdiel. Či idem do obedu cvičiť. Ja som si aj nastavil celé do obedie veľakrát tak, aby som si vyriešil veci, ktoré nechcem riešiť večer. Vo fitku je večer veľa ľudí, tak jednoducho nechodím tam, necvičí sa mi dobre, je tam teplo, smrdí to tam a tak ďalej. Jednoducho tak chodím do obedu, tam nie je nikto, mám trénera, zacvičím si, zaparkujem si, všetko je v pohode, ale ja sa snažím teraz ako keby vstávať každý deň 7:30, 7:35, aby som bol hore a ranný rituál, káva, veci, komunikácia s vlastnou víziou, nejaké deklarácie svoje a tak ďalej, že sa snažím s tým pracovať a chcem takto vstávať. Či mám niečo, či nemám niečo, chcem si ten život nastaviť. Lebo keď som mal tréning, som vstával, potom keď som nemal tréning, som sa vyspal napríklad do 9:00. Som si uvedomil, že ma to rozbíja, ma to ničí, som unavený, že keď ten človek má ten stereotyp a to aj telo ako keby si na to, že reálne, že zvykne. Takže teraz momentálne, ale nie, a ja mám aj to, že keď vstávam a viem, že nemám nič a som brutálne unavený, ja si idem ľahnuť ešte na hoďku, na 2. Ja keď vstanem a som produktívny, ja za 3 hodiny svojej produktivity dokážem vyprodukovať viac. Ja keď tu prídem napríklad o 7 ráno, rozbitý, a ja za celý deň, za 8 alebo za 10 hodín nedokážem vyprodukovať to, čo napríklad keď prídem vyspatý, hoci o 10, o 11, ale v podstate do 2 to rozsypem tak, že ľudia majú v hlave galóny, v podstate tasky porozdávané veci, že spravím toho ako keby strašne veľa, keď som v podstate vyspatý. Ja som najproduktívnejší večer. Ja to mám takto. V noci. A najväčšie veci, najviac som niekedy pracoval, najviac vecí som zapracoval na e-shope okolo polnoci alebo neskôr. Takže to je, no,
Ale tak 7:30 momentálne je to, čo sa snažím, že vstať. A víkendy, to ma nebuďte. OK. A milujem spánok. Takže. Kolik hodin chodíš teda spát potom večer? S tým, že stále po 11. idem iba venčiť psíka o pol 12. a snažím sa do 12. byť v posteli, ale tu nejaký niečo s Andrejkou spravíme o 1 ráno, že tým, že nechodím, neviem ísť spať napríklad o 8. Ja nedokážem. Ja napríklad neviem ani tak, že vstanem skôr a cez deň si dám hodinu ako keby spánok alebo 30 minút a je fresh. Ja neznášam vstávať. Hej, takže keď niekto sa dvakrát cez deň ide vyspať, tak ja ráno musím vstávať, ja to nemám rád. Dvakrát sa ešte cez deň vyspím, takže ja nie, že raz musím vstať v deň, ale musím trikrát vstať za deň. Hej, to je pre mňa utopia. A ja som ako keby taký, že necítim sa, ako keby nefunguje mi tá hlava a tak ďalej, takže ale okolo polnoci do 1 ráno chcem ísť vždycky spať. Nemáme ešte deti, pôjdem aj napríklad na pivko, pôjdem napríklad niekde vonku, že žijem si tak ako keby taký spokojný životík spoločenský. Jak dlouho pracuješ ve všedních dnech? Kedy ako? Keď nie som produktívny, odchádzam, kľudne odídem aj o 3, aj o 4, keď som produktívny, ostanem tu až do večera. Teraz po Czech Online Expo ináč som bol že brutálne naspídovaný, produktívny, že som pracoval že do 1:45, do 1 rána a v podstate celý deň. Jednoducho, keď som produktívny, idem bomby a keď nie som, tak sa tu netrápim. Viem, čo to je. Radšej pôjdem sa na prechádzku so psom, zahrám si PlayStation, jednoducho ja to cítim ako keby na sebe. Ja som si to zabezpečil za tie 3 rokov tak, že neriešim žiadnu operatívu. Ja či som na firme, nie som na firme, firma proste funguje. To je super. A jednoducho ja si celý ten ako keby prispôsobujem sa. Nemám problém tu sedieť aj do 10. večera. Teraz ako tak sedím a v podstate pôjdem stať o 10. večer domov. Ale môžem byť doma už o 4. po obede. Hej. Všetko záleží na tom ako keby dni. Či ma niečo napadlo, či sa mi chce robiť, netlačím už na pilu. Tá práca je jedna vec a stále tým, že som tlačil na tú pilu, tlačil, som si uvedomil, že potom, keď vyhorím, tak jednoducho niekoľko mesiacov to firme ako keby nepomôže a aj uvedomil som si, že najväčšia aj najsilnejšia zbraň proti svojej vlastnej firme som ja a moja hlava. OK, to je... Ja som si to tak nastavil, že možno niekto to je nechápe veľa ľudí presne 8, 5 veci. Ja nemám rád ten, nie že stereotyp, ale proste všetko pravidlá a všetko a veci, vtedy venčiť psa to. Ja som začal aj podnikať, aj som išiel do toho celkového, aj do toho online, hlavne kvôli tej slobode. Že môžem si robiť, ja chcem, čo chcem. Samozrejme, zákazníci musia byť vyriešení, operatíva a veľa vecí musí byť spravených, ale potom ako keby, že všetko záleží na tom, že ako sa cítim v podstate, aká je vonku aj nálada, atmosféra, veci, že človek môže mať nejaké rodinné problémy také, tak jednoducho nebudem tlačiť na pilu. Niekedy, keď som smutný a mám nejaké problémy, tak jednoducho práca mi ventiluje hlavu, robím veľa, niekedy naopak. Mne to takto ide, že všetko záleží na tom, že akú mám svoju nejakú vnútornú istotu a pohodu. OK, super. Jak dlouho pracuješ o víkendu? Nebo pracuješ o víkendech? Ja som niekedy išiel, keď som prišiel do Kachličkova z toho Rakúska, 6 rokov som nebol na dovolenke, aby som nepracoval. 6 rokov som robil non-stop. Tých aj 500 alebo 600 hodín, keď som robil mesačne, tak aj proste víkendy. A teraz už po Czech Online Expo som bol produktívny, keď mám nápad áno, keď niečo je dôležité áno, ale jednoducho víkend chcem v podstate pre seba. Chcem ísť, aj keď som len doma veci, nechcem nejako otvárať, lebo to človek otvorí a ešte toto a nesprávi a v podstate a odrazu a už musím to dokončiť a veci a zistím, že 6 hodín zase sedím za kompom a v podstate niečo dávam. Andrejka, chcem sa venovať aj žene, s tým, že aj spolu podnikáme, chceme to oddeliť v podstate nejaký ten podnikanie od súkromného, chcem sa aj venovať, aj keď sme spolu na firme a to je také, že sme tu spolu ako keby, ale doma v podstate chcem byť ten jej priateľ, jej snúbenec, nie v podstate, že spoločník alebo niečo, že to je o tom tak jednoducho momentálne cez víkendy vôbec, a to aj vďaka koučovi, jednoducho nepracujem. Ale zase zároveň, keď sme otvorili teraz soboty, neboli sme otvorení, tak ja som na prvé 2 mesiace, každú sobotu ja s Andrejkou sme chodili otvárať, aby sme zistili, či jeden človek, dvaja ľudia, ako to funguje, či to chodia, zabehnúť to. Takže napríklad, že nemám zase problém takto, OK, otvoríme, OK, ľudia sú z toho takí, OK, prvé 2 mesiace ideme my a v podstate sme chodili pravidelne. Takže to znamená, že potom jednoducho sme zase 2 mesiace nemali víkend, hej, neboli sme vonku a to sú zase tie veci. A teraz zase som nebol asi neviem koľko mesiacov, som nebol teraz v sobotu ja tu v práci, iba náhodne, že idem okolo niečo a nemám problém sa proste hecnúť a jednoducho mákať. Když jsi na dovolený, tak pracuješ na ní nebo máš taky Nie. vypnuto?
pracoval som vždycky, každé ráno, veci, keď idem na večeru, predtým, jak ľudia idú všetci na večeru, ja idem na Wi-Finku, lebo nie sú na Wi-Finke, pôjde to rýchlo, dáta, veci, spraviť ako posledný na večeru, potom ľudia už idú, deti už idú spať, takže drink, keď oni odídu, zase pracovať, ráno vstávať. Som si povedal, že teraz, keď ja idem na dovolenku, ja som si aj to tak uvedomil, že som musel odísť, lebo som dosť už bol vyhorený a som odišiel po tých 6,5 roka, alebo niečo vyše 6 rokov, že som proste na každej dovolenke stále pracoval a som vlastne tak išiel na lyžovačku do Alp a jednoducho som zakázal všetkým mi volať, písať, nezobral som si ani notebook, vytlepaný som z toho bol a vlastne som si uvedomil, že som dal taký testik, firma funguje, nič sa také vážne nestalo, firma stojí. Keby na firme niečo horelo, tak som povedal, volajte hasičov. Takže a jednoducho už teraz na dovolenke, samozrejme, keď mi niekto zavolá veci, snažím sa delegovať, ale také, že človek, že sedíme za Andrejkou pri vínku a sa porozprávame o nejakej expanzii, o nejakých veciach, ale takže niečo, že teraz pracovať, sadnúť na dovolenke, dať si od 11. jak niektorí do 12. Pre mňa to je chore. Ja poviem na 2 alebo na 3 dovolenky v roku, na neviem, dokopy mesiac, najmä tomu, alebo niekedy 2 týždne, alebo v minulom roku sme ani neboli. Neboli sme nakoniec, ale iba na 7 alebo 8 dní. A aby som tam išiel, ešte pracoval, veď aj to je to podnikanie, že som to chcel tak spraviť a ľuďom dôverovať a jednoducho dať, aby som tam si v podstate mohol s prepačením sedieť a pozerať do blba. Hej. O tom to je, že aj ja si potrebujem oddychnúť, vypnúť hlavu, zresetovať a som toho názoru, že aj keď človek takto nepracuje, vyčistí si hlavu a keď sa vráti, môže on jednoducho tie nápady idú. Že si to vyčistí tú hlavu, lebo na dovolenke ľudia špekulujú, plánujú, vízie, veci, všetko a prepaľujú to, prídu a nie sú ani oddychnutí a spravia menej. Ja nespravím nič a prídem a potom za 2 dní spravím viac, ako keby som na dovolenke pracoval a plus mesiac. Aj to som si napríklad ja testoval, hej, že aj na tej dovolenke si robím, čo chcem, dávam si a vôbec momentálne, už teraz, už asi nejaký druhý rok a pol, 2, aj teraz, keď som bol v Prahe na Czech Online Expo. Proste ja som mal služobnú cestu, mohli volať, a že som teraz riešil, pracoval veci. Nie, ja mám v podstate niečo, čo mu venujem 100% fokus. No potom si človek neužije ani dovolenku, ani nespraví dobré, a ešte niečo, ešte ľudia, hej, tam, ja som toho názoru, že by sme to mali by sme mať na dovolenke kľud. Minimálne aspoň na jednej do roka, ako majiteľia. Jaké sú tvoje silné stránky? Komunikácia, rýchlosť, to je nejaká slabá stránka, spájanie tých vecí, hej, som taký, jak sa hovorí, taký mám, že každý hovorí, že mám ten mindset bojovníka, že v podstate idem si za tým svoj, mám mindset víťaza, chcem, čo robím, nemusím byť vo všetkom najlepší, z toho som vyrastol, ale chcem byť v podstate dobrý, chcem byť v podstate v týchto priečkách, keď niečo robiť, tak v podstate poriadne a to sú také moje veci, že aj s tými kachličkami, že začať predávať na internete, jak všetci to v podstate hovorili, že nie, to nepôjde, blá, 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 ja som si v podstate, že si idem ako keby za tým svojím. Vypadlo mi napríklad chalani v sklade, zoberiem si monterky, idem, hej, že nemám nejaký, to sú taká, ale tá komunikácia asi, argumenty, komunikácia, veci a obchod a do toho, keď som spojil ten e-commerce, hej, že ja som taká, že vraj špongia na informácie, ja zo všetkého, ako keby sa snažím jednoducho čerpať a pracovať hlavne aj na sebe. A slabé stránky? To vnímáš, co je tvoje slabá stránka? Delegovanie, ukolovanie, kontrola úkolov, slepo verím ľuďom. Myslím si, že ľudia rozmýšľajú ako ja. Ja som ten typ človeka, že keď sa s niekým dohodnem a poviem, tak za mňa to platí. Keď nie, tak sa ozvem, dvihnem ruku, poviem a veľa som sa tak, potom si to beriem osobne niekedy a tak ďalej. Takže to sú také... nie som vôbec trpezlivý, hej? Že v podstate chcem všetko hneď a teraz som ti povedal, že to chcem a včera bolo neskoro. To dávno. To sú také ako keby, no, že no a viem to, keď začnem robiť, tak viem to v podstate prepáliť jednoducho. A taká, že stránka moja jedna z najslabších je to, že v živote nemám oranžovú, mi bolo povedané. Ja mám buď zelenú alebo červenú. Buď robím a nemám tam oranžu, nemám ten taký medzi stupienok, hej, že keď idem, tak idem a keď nie, keď stojím, jak teraz dovolenky, proste nerobím, bodka. To je taká vec, že nájsť nejakú, a to je aj z tej mojej tak osobnosti, aj z toho, jak fungujem, aj veci, takže no tak, ale najväčší problém na firme mám kontrola veci, že si to poviem, skontrolovať, potom to riešiť a tak ďalej, že, lebo je rozdiel byť sám tu, alebo s 5 ľuďmi robiť, s 10, s 20, to sú aj pre mňa sú diametrálne odlišné už ako keby firmy a riadenie a veci a toto, no, že
s tým ešte sa musím naučiť lepšie pracovať. Co děláš pro tvé zdraví? Ty jsi nakousl, že chodíš do posilovny nebo cvičit. Je v tom nějaká pravidelnost, nebo jak se věnuješ týmu zdraví? Áno, pravidelne chodím cvičiť, aj dneska som bol, mám aj trénera, snowboarding, športy, aj keď už teraz s kolenou mám dosť také problémy, že nejaký už futbal nemôže byť, už to je také, že komplikovanejšie. Zdravo sa stravujem, snažím sa pracovať na svojej mentálnej, ako keby psychike, lebo z toho sa veľa odvíja veci a čo také ešte. A hlavne tá taká nejaká životospráva, ten spánok, snažím sa spať aj na úkor toho, že prídem na firmu na 10, na 11, hej, že jednoducho, ale prídem proste vyspatý, no, v 100% stave, takže ten spánok, regenerácia, fitko, cvičenie, hej, že si im zabehať, prejsť sa, to sú všetky také, tá aj mentálna pohoda pre mňa, nie je len fyzická, ale aj mentálna pohoda je, môže byť akýkoľvek nabitý, ale keď raz v hlave nám to niečo strelí, tak aj tie svaly nás opustia. Popiš mě tvůj běžný pracovní den, jak jako vypadá, no běžný všední den. No, záleží, či mám vtedy tréning, nemám v tréning, jak som vysvetľoval to vstávanie, jednoducho ráno vstanie, mám svoj taký ranný rituál, mám si kávičku, cigaretku, zase kávičku a teraz v posledné obdobie mám nejaké deklarácie, že tiež človek si toho zobral veľa na seba, maká, rieši a jednoducho komunikujem s mojou víziou, snažím sa s ňou ako keby zblížiť, že si rozprávam, čo robím, prečo to robím, to sú také moje ranné, lebo ja som mal tú tendenciu, aby som to lepšie vysvetlil, ja som ráno vstal, už na posteli, telefon, veci a hneď bomby. Hej. Dám si kávu a mi tu vyhodí istič a už to v podstate ako keby môže začať už sa idem pozerať veci, že snažím sa každé ráno ako keby minimálne 30 minút bez sociálnych sietí, bez ničoho, bez mailov, prvé kávička, sám sebe, že sa idem venovať ten čas, aby som si nevybil ako keby baterky, sám sebe, idem sa rozprávať, čo robím, prečo to robím z dlhodobého hľadiska, že si aký, tak veľa ľudí robí veľa vecí a počasie ich to prestane baviť. Hej? Lebo zabudnú, že prečo to robia, ako to robia, prečo to začali robiť. Ja sa to snažím pripomínať, aby som lepšie ako keby fungoval v priebehu dňa, ale väčšinou to sú potom keď začnem, tak samozrejme maily, nejaké telefonáty, pozriem, vo väčšine, keď dám si raňajky, idem si zacvičiť, po fitku prídem, tiež vybavím nejakú rýchlu 10 minútovku, čo tu treba, pozriem, takisto buď maily. Napríklad ja nemám firemné maily v telefóne. Uh-huh. Napríklad viem tiež potom povedať, že prečo, to som si uvedomil, že to ja nemôžem mať. Zase sadnem si do kancelárie, vyrieším nejaké maily, idem na obed a potom záleží, či je operatíva, či máme nejaký meeting, veci, čo ako a fungujem, pracujem dovtedy samozrejme, aby tasky som mal spravené, dôležité úlohy spravené po stretnutí, stretnutia, ktoré mám dohodnuté, aby boli zrealizované. Že nerobím samozrejme to, že sa mi už nechce, mám stretnutie o 2 hodiny a že idem domov a to ruším. Toto nerobím. Ja si s niekým dám slovo, ja to dodržím. Potom sa poučím, že nemám si dávať neskôr tie stretnutia, radšej skôr a tak ďalej. Hej. Takže každý napríklad deň, ktorý ja prídem napríklad na firmu, tak sa prejdem po sklade, dám si aj so skladníkmi napríklad cigaretku, porozprávam sa, že ako sa majú, čo je nové a tak ďalej, že si to jednoducho pozriem, lebo moja najväčšia peňaženka, hovorím, nie v kancelárii v Šanone, ale na sklade. Takže aj s tými chalami, ja sa snažím mať takú aj rodinnú alebo ako priateľskú atmosféru s každým, poznám ich aj deti, mená, chcem vidieť, aby aj oni vedeli, že stojím za nimi, takže také kolečko si stále spravím po firme s každým, iba tak sa, pokiaľ to je možné, lebo keď firma potom narastie, to nebude možné, tak sa teším napríklad, že robím veci, ktoré neskôr viem, že už robiť nebudem môcť. Ale môj deň je veľakrát, to záleží od okolností, hej, a hlavne to do obede. Či som bol večer niekam, či som napríklad niečo riešil a tak ďalej. Takže to je, takže tak nejako. Okay. Ale nemám tak, ani nikdy nechcem mať, aj preto som rád, že podnikám a som to skúšal. Nemám teraz tak, že vstanem veci, teraz 5 minút káva, veci, pes, všetko, že tasky a kalendár. Mňa toto frustruje. Ja normálne, keď sa na to pozriem, a keď som takto fungoval, som proste povedal, ja to zavriem, ja to môžem, nechcem nadávať, som si povedal, že ja mám rád takú nejakú slobodu, ale samozrejme musí byť nejaké, v podstate nejaké pravidlá, veci a tak ďalej. Ale ja mám rád, že keď mi nedajú takto mantinely, hej, aj preto, že podnikám, tu máš mantinely a môžeš len tak, alebo tak, hej, a už nevieš ísť ďalej, nevieš, že to je, ja hovorím, že život máme iba jeden. OK, to svatá pravda. Co tě nabíjí do práce? Nebo co tě dobíjí do práce? Jak to nazvat?
Spokojní klienti, to je také asi peniaze, to nie sú, už dlhšie som si uvedomil, aj som to pochopil hlavne pri klientov, že najviac ma dobíjajú klienti, keď všetko funguje, keď sa tu neriešia nejaké medziľudské vzťahy, veci, nejaké sračky. Jednoducho, keď tie veci fungujú, ale najviac reálne ma dobíjajú spokojní klienti, ktorých sme našli nejakým spôsobom na diaľku, na marketingu, nikdy u nás neboli, nikdy nás nevideli, kúpili si kachličky napríklad za 100 000 korún do 2 kúpeľní, veci a na diaľku aj človek niekde stretne, že má obrendované auto a mu reálne ďakujú a nevedeli, že som ako majiteľ. Toto hovorím, že toto je pre mňa, že viem, že som niekomu pomohol, dal za férovú cenu, dobrý produkt, pravdu som im povedal, že toto hovorím, že toto ma aký najviac ako keby nabíja. Nabíjalo ma aj ten rast firmy, až pokiaľ som nevyrastol tak, že som v podstate v úvozovkách narazil a potom to celé ako keby upratovať aj veci, že to je zase ten opak toho, čo som si myslel, že ma teší, ale tešilo ma to do nejakej fázy, ale to, ja hovorím aj to, že aj na úspech treba byť pripravený. Lebo potom, tak aj rýchlo vieme výjsť hore, tak vieme hovoriť ešte rýchlejšie vie dole človek spadnú. Nie, že firmou, nie s obratmi, ale psychika, veci, hlava, medziľudské vzťahy a tak ďalej. To potom s tým ide všetko. Ty jsi zmiňoval, že už 3 roky, jestli si pamatuju správně, neřešíš administrativní věci. Ta moje další otázka je, jestli bys nám mohl prozradit nějaký zásady v rámci time managementu, protože jako majitel e-shopu, jako každý majitel e-shopu dneska má samozřejmě přes tendence celou řadu věcí, který by měl řešit a ne všechny má řešit v konečném důsledku, ale hodně majitelů e-shopu řeší prakticky všechno a pak neřeší nic. Jakou ty máš tady nějakou zásadu v rámci svého osobního time managementu a vůbec přístupu tady k těm věcem? Jak přistupuješ k prioritám a prostě k řízení e-shopu jako takového? Pod nátlakem těch okolností, které jsou vždycky pro každého stejný, že jo? Nebo pro někoho možná víc, ale ty okolnosti vždycky tam jsou a jak se s tím vypořádáváš? To je dobrá otázka, no, že ako všetko záleží, no, že ako, aká to je nejaká úloha, ale skôr samozrejme využívam Asanu, ktorá mi viackrát zhorela. Nepíšem si žiadne úlohy, nedávam tasky, úlohy do 2 minút, reálne to radšej všetko napríklad robím. Veľa vecí, tak ako každý robím, ktoré by som nemal robiť. Tým, že snažím sa veľa vecí delegovať, ale niekedy aj to sa ako keby človek musí ešte lepšie ako keby naučiť až tých skúseností, aby som teraz hovoril, že viem všetko, čo, jak, to má ich výhody a tak ďalej. Ešte tam jednoducho nie som. Takže to chce čas, to chce ako keby ešte roky toho podnikania. A mám Asanu, reálne priority nejaké mm, učujem základ toho, ako keby čo treba, samozrejme. A to je ten ráno. Potom, jak asi ráno, jak som rozprával, že si prejdem to moje kávička a tak ďalej, asi to otvorím, tak svojím spôsobom si dám nejaké vysoké priority, čo viem, že musím spraviť. Hej. A potom do toho to vždycky príde, že ja keď prídem do kancelárie, tak keď ma podchytávajú všetci, čo prejdem buď cez sklad, veci, alebo cez vzorkovňu, hore schodami okolo zákazníckého servisu, zasadačka, asistentka, marketing. O Ježiš, takže tam niekedy príde toľko vecí, že až nedojdem do kancelárie a mám 100 chutí sa otočiť na päť a odísť. Hej. Takže to jednoducho, keď pracujem napríklad aj po tých večeroch a sa snažím ľudí zamýšľať nad tým, že ako ich delegovať, ako im tú úlohu vysvetliť, že keď toho mám veľa, veľakrát človek to proste musí spraviť. Potom nadáva, že robím veci, za ktoré by som robiť nemal, za ktoré proste už aj platím ľudí. To je taká bežná vec a snažím sa zamýšľať nad tým, že ako to tých ľudí naučiť, ako to napríklad im to dať, ako im to zadelegovať, aby to vedeli spraviť. A snažím sa z tej keby operatívy. Ja už neriešim ako keby operatívu, len každý to má skákať do výšky svojho platu, to znamená, keď je nejaký problém, nejaká výnimka, musia za mnou prísť. A niekedy proste týždeň nie je nič, a niekedy za jeden deň tu môžu prísť 9 vecí, ktoré jednoducho buď tu musím ostať dlhšie, spraviť. A už aj viem vyhodnotiť, keď sa pozriem na nejaké reklamácie, riešime stále a nejaké situácie, veci s klientom, že viem, záleží, aký mám ten deň, ráno, ak si ho proste dáme, čo všetko ma tam ešte nájde a viem sa ako keby na tých skúseností na to pozrieť a vedieť, OK, toto napríklad vie počkať do zajtra, hej. Ale napríklad ja to neviem vysvetliť, ale to je tým, že som prešiel tými všetkými oddeleniami. Zákaznícky servis som celý vytvoril. Jednoducho, že tých skúseností a fuck-upov a reklamácií a všetkého som prešiel toľko, že ja sa dokážem na to pozrieť, na tú komunikáciu v rýchlosti a viem, že vyhodnotiť, že či to proste musím riešiť hneď, alebo musím riešiť neskôr. Napríklad teraz som dostal také veci, že mám na 4 veci reagovať nejaké mailami, a aby mi to zabralo niekoľko hodín, ja som všetkým 4 ľuďom zavolal, za 10 minút to bolo vyriešené. Mal som to, že 2 hodiny na to. Že tam niekedy ten človek používa ten možno sedliacky ako keby rozum niekedy na tie veci. OK, skvělý. Tak jo, posloucháte talk show o e-shopu s e-shopáři s Robertem Potomou, majitelem a CEO e-shopu Kachličkovo SK.
A my plynule přejdeme do třetí části našeho rozhovoru, respektive rychlého výslechu. A já začnu první otázkou, která je, jestli sleduješ vaši konkurenci. A případně pokud ano, tak jestli ti tohoto sledování něco přineslo do rozvoje tvého biznesu. Áno, samozrejme ako každý áno. Ja som niekedy k ním aj chodím pravidelne. Andrejku som mal teraz niekde na chate, tak ja som išiel do Trenčína, do Trnavy, popozerať si konkurenciu normálne, pokecať. Ja aj hovorím, že mám konkurenciu a aj nemám konkurenciu. Tým, že každý robí dlažby a obklady, potom robí realizácie, my nerobíme sanita, batérie, vane, my nič nemáme, lepidlo, špárovačky, silikóny, nič. Takže reálne, keď si som konkurent nejakej firmy, ktorá má dlažby a obklady a kopec ďalších vecí, a dlažby a obklady je napríklad 5% alebo do 10%, alebo niektorí, že 0,5% z ich sortimentu a majú ešte ďalšie veci, kúpiš tam ešte aj skrinku, sifón, čokoľvek, u mňa nie. Ja som konkurent len v tých dlažbách a obkladoch. Takže, ale samozrejme chodím pozerám aj na ceny, pozerám, ako to robia, poprichádzal som na veľa vecí takto, keď som, že ako keby, že prečo to tak majú, prečo to komunikujú a ja veľakrát som spravil to, že keď som tomu nerozumel, čo oni mali, tak ja som tam v podstate išiel, som sa zahral developera na niekoho a proste všetko mi povedali. A jednoducho reagujeme, keď napríklad dávali sme napríklad nejakú kampaň, sme chceli dávať na jednu fabriku a sme videli, že jeden taký veľká taká spoločnosť Československá, čo až polmiliardový obrad spravili. My sme tam chceli ísť do nejakej akcie, oni tam spravili ako keby ešte inú akciu a jednoducho som si uvedomil, že to oni majú aj s nimi do prestrelky. Ja som počkal. Oni to zrušili, my sme počkali, my sme do toho potom išli. Hej, že v podstate ja sa tam ani, lebo napríklad Horbach, Obi, Mercury Market a tie nadnárodné ďalšie spoločnosti, oni medzi sebou hrajú všelijaký boj. Boj napríklad toho, že oni kachličky kúpia a sú ochotní ich predať aj za 50 centový napríklad mínus, len aby teba donútili tam prísť. Oni vedia, že na kachličkách nezarobia, alebo aj prerobia, ale ku kachličkám ti predajú toto a toto. Vieš, a odrazu súperiť s takými to nemeckými spoločnosťami, ktoré majú všetko. Ja keď na kachličkách nezarobím, spravím dopravu, som čistý mínus. Hej? Že ja to nemôžem tak jednoducho. Vypínam produkty, ktoré majú oni vtedy. Riešim to napríklad aj s dodávateľmi, že, hej, to, proste, že nie je to ako keby férové alebo správne. Hej? Takže tam je veľa vecí, čo oni robia a ja tam taký niekedy jak capko v podstate im proste beriem tie objednávky a ten malý obchod a ten B2C klientov a posledujeme v podstate možno nejakú cenotvorbu aj dosť intenzívne skrylujem si ich marketing, weby, hej, že keď ohlásia nejaký web, tak v podstate som podľa mňa tam prvý návštevník, že si to chcem pozrieť, pozerám nejakú funkčnosť a veľakrát, jak Ruslan hovorí, nebudem vymýšľať koleso, ktoré už máme, tak veľakrát napríklad aj tú vzorkovňu, keď sme novú robili, tak som chodil po vzorkovni a som si pozeral, ako majú štítky, ako majú cedule, ako to označujú, pýtal som sa, chodil som, skúšal som stojany a jednoducho som sa, ja hovorím, že nie je hanba sa učiť od úspešnejších, od lepších, od väčších. A ja všetko ako keby si to potom transformujem, že nekopírujem, že kompletne, ale si to nejakým spôsobom tom transformujem niečo ako keby, že do nás, alebo do toho, čo my to ako keby robíme. Takže áno, sledujem konkurenciu, pozerám konkurenciu, ale keď oni robia nejaké veci, že nejdem s nimi do boja, nemôžem ani nie, že nemôžem, nechcem hlavne, a nemôžem z toho dôvodu, ak som hovoril, že oni majú aj iné sortimenty a ja osobne viem, že niektorí majú problém, lebo viem, že majú so mnou problém, ale ja na nikoho nenadávam, nikdy som nikoho necielil zlý marketing, na nikoho nehovorím nič zlé, ja by som rád tých všetkých spoznal, len tých šéfov, tých veľkých spoločností, len čo je taká chyba, nie že chyba. Je to také iné, že ja som mladší, aký ich synovia. Oni veľakrát so mnou, vieš, ja som aj prišiel do fabriky 150-ročná história, po výstave nás tam pozvali na večeru veci, kokos, ja som sa tam cítil, tí ľudia, nie že som ich syn, ale ich vnúk by som mohol byť, ja som tak mladý v tom biznise, aj s Andrejkou, že ich vnúk by som mohol byť a ešte mi povedia, to nie je ani majiteľ je ešte starší. Hej. A väčšinou to je tak, že tí majitelia sú super ľudia, niektorých akože aj už aj registrujem, aj poznám, sú super ľudia, veci, ale aj ego niekedy nemusí ich pustiť. Ale sú super ľudia a hlavne s tými ich ľuďmi, niektorými manažermi a tak ďalej. Ja som sa zatiaľ stretol, boli povýšenecky na mňa veci a ja som sa prišiel za nimi zoznámiť ako majiteľ Kachličkov, vlastne moja inšpirácia, rád vás sledujem, robíte to skvelo, hej, ako majiteľ. Proste som bol zamestnancom s prepačením. Nás nedobehnete, čo vy chcete, vy ste mali. Kámo, to je také smutné veľakrát,
Ale na jednej strane to aj chápem. Ja mám 33 rokov, napríklad firma registruje 32. Andrejka sa vtedy narodila, cca vtedy ja som mal 1,5 roka a on už založil tú firmu, že to je, ich cesta veľakrát tých korporátov bola, že šialená. Ale dokázali mi, že sa to dá, robiť aj takto a jednoducho ja som rád aj napríklad, že ich tu máme. A nie ich samozrejme veľa. Skvělý. Som zodpovedal tvoju otázku, teraz sa nad tým zamýšľam. Já si myslím, že ano. Moje další otázka, kterou mám tady poznačenou, jak pracuješ s nápady, které tě napadnou a jakou máš úspěšnost potom v rámci realizace těch nápadů? Jak väčšina z nás, jak väčšina, čo to pozerá, jak aj tých nápadov by bolo veľa. Som kedy teraz nadával na firme, že prestaňme sa rozprávať o nových nápadov, lebo už teraz počujem 100 nápad, alebo 101. nápad, začali sme riešiť 4, ani jeden sme nedoriešili, bavíme sa o 112. už po tom nápade a ja už ani si nepamätám, aký bol ten napríklad 10. V úvodzovkách, vieš, že v nápadoch je dobre sa rozprávať, ale ťažšie ich realizovať. Čo je dobre realizovať, keď je nejaký nápad, napríklad aj ten večer, že to mám, tak idem ho brutálne čekovať, sledovať veci, dávať, testovať a vtedy si človek uvedomí, keby to dáva zmysel a stále to je lepšie a lepšie a lepšie, tak napríklad ďalší deň alebo do noci v podstate budem na tom robiť a ďalší deň, keď sa na to vyspím, tak jednoducho viem, že do toho hneď musím začať, lebo keď nezačnem, tých nápadov je strašne ako keby veľa. A ja presne som tu na firme už od toho nápady, aby firma rastla, aby sa niečo vylepšovalo, aby to dávalo. Takže to je taká moja alfa, omega. Riešiť sračky samozrejme, aké problémy vyhrotených klientov a zmeny, vylepšenia. To je to, čo ako keby tu na firme sa snažím aplikovať. Len je to aj tie nápady, že aj tie skenery, regále dáme, ochranné pomôcky na tie regále, skenery, QR kódy, pozície a to všetko treba ako keby podoťahovať dokonca, tak ďalej. To je jedna z mojich takých, aj keď to tu robím, ale je taká, že tie nápadov, mám ich o mnoho viac, a keby som ich viac realizoval, keby, aj ich viem vymyslieť, akože brutálne, ale proste tá realizácia, ja by som ešte potreboval takú osobu nejakého toho realizátora, ktorý bude počúvať, dávať, príde a bude to robiť, že jednoducho, aj teraz ho napríklad hľadám nejakého toho e-shop admina, sme ho to nazvali, aby v podstate dával, lebo ja už keď aj niečo vymyslím a mám to zapracovať a otestovať a všetko, kámo, tu sám vieš, že to trvá niekedy týždeň, vieš, kopec dní a potom aj keď operatívu neriešim, ale veci, financie riešim, to všetko, že človek chce aj fungovať, ono to nie je, ako keby nemám veľakrát kedy, ale mám velikánsky ja osobne priestor na zlepšení sa v tých nových nápadov a tak ďalej. Veľa nápadov, čo boli tie najlepšie nápady, človek si ich zapísal, a mne sa aj to stalo, že sme raz chceli robiť také špeciálne zubné kefky. Kamarát mi to dal nápad, veci, ja som z toho vystúpil, som tomu neveril, také kefky, veci, a to bolo asi pred 10 rokmi. Co to je kefka? Slovensky neznám ten výraz, co to je kefka? Na zuby, taká ekologická kefka. Kartáček, ako? Kartáček, áno, s kartáčkami sme chceli vymyslieť veci, ako to bolo vymyslené v úvodzovkách, nikto to nerobil. Ja hovorím, to je hlúposť, do toho nejdeme. A asi o 10 rokov na to stretol som chalana, ktorý to má všade v sieťach, veci, že ide s tým bomby. On na to začal to robiť ešte o 3 roky neskôr ako my, akože najväčší, má výrobu, robí si už vlastné pasty aj všetko a tak mi rozprával životný príbeh, nás kamarátka zoznámila so svojím novým frajerom a ja hovorím, kámo, 3 roky pred tebou my sme boli tak na konci, že to začneme a ja som to proste hodil zo stola, že vtedy si hovorím, škoda, a proste on si ide bomby proste. Takže ja iba každému chcem povedať, že keď má nápad, choďte za tým, realizujte, spravte alebo nejaký biznis a nepočúvajte okolie, nepočúvajte nikoho, kto si o tom myslí. Ja keby som tiež počúval všetkých, som mal na jednej ruke, mám veľa prstov, palcov na to, aby som spočítal, koľko ľudí mi v tomto biznise na začiatku verilo. Že nikto, ešte aj vlastní rodičia, že na internete kachrčík chceš predávať. Že to je jednoducho, a v podstate toto aj mňa dosť tak vyprovokovalo, alebo prebudilo vo mne takého diabla, nikto to nerobí a nedáš to a nedáš a nedáš a ja som ten typ, čo ma ľudia poznajú, keď všade budú, tam nemôžeš ísť, toto nedáš, tam není možné, tam nikto nebol, idem tam prvý, že som extrémne zvedavý na to, hej, a čím viac tam nájdem nejakých tajomstiev, tým viac sa tam dávam aj veci a v podstate to je taký ten môj taký mindset, len potom treba vedieť, koľko nápadov má, koľko realizuje, koľko zvládne veci, lebo to potom môže byť zase toho veľa, ale mám určite priestor na zlepšenie v tých nových realizácií a stále si budujem tie mikrotýmy u mňa, stále si budujem ľudí,
ktorí mňa, moju rýchlosť, moje rozprávanie, preskakovanie z tém na tém, myšlenkové pochody, aby to stíhali, dávali, aby ich to nefrustrovalo a verím, že v realizácii tých... A niekedy pár nápadov spraviť poriadne je lepšie, ako mať milión nápadov a nespraviť žiaden. A teba som ináč veľakrát počul, ak ty si o tom presne niekde rozprával, že ak to je, že ak ten nápad v tej knižke ľudia si zapíšu a v podstate treba ísť hneď vyskúšať. A ono to je presne tak. No jasně, no. Já jenom ještě jsem si vzpomněl, jak jsi říkal, že když ti všichni říkají, že to nejde, nebo to, že ty o to víc tam pak chceš jít, nebo tam nechoď a ty tam jdeš, tak to jsem si vzpomněl, to je přesně ono, děláme si vždycky srandu s manželkou, taková naše interní hláška Please don't touch. Já jsem byl jako, nevím, to už je docela dlouho, jednou ve Švédsku v nějakém muzeu a tam byla loď taková dřevěná a byla u ní velká celuje Please don't touch, víš. A tak to je něco jako červený hadr na býka pro mě, že o to víc si na to chtěl šahat, víš, jako že naopak dělat ten opak, když ti to řeknou jako Please don't touch. A mám to hodně podobně tohle, jak ty říkáš, když všichni řeknou nechoď tam, tak o to víc se to láká tam jít a tak. A přesně si myslím, že v tomhletom je i podobný ta situace na začátku, kdy my jsme taky vstupovali na plně obsazený trh. U nás to nebylo o tom, že by nám říkali, hele, budeš prodávat sortiment, který lidi nebudou kupovat přes internet, jako to bylo v tom případě ty kachličky, že si to lidi nedokázali v tu dobu představit. U nás to bylo o tom, že mě říkali i ty naši dodavatele, jako to byl tehdy i můj dobrý kamarád a tak mi říkal fakt jako kamarádsky, hele, ne, prostě uspět jako není reálný. Je tady dalších 100 e-shopů, který už jsou daleko před tebou, ten trh je tady rozdělený a o to víc mě to taky lákalo. Prostě dokázat to, že to jako jde, nejenom, že dokázat to jde, ale člověk hlavně věděl, že to dokáže, když udělá ty věci pořádně a tak, jak se mají udělat, že tam ten velký prostor pro to je. Možná něco, jak jsi si říkal, že jsi měl v hlavě že jsi představil ten business plán, ty věci, protože jsi měl už ty konkrétní myšlenky a často tam ty lidi mají hodně takový ty zkostnatělý pochody, že jo, tyhle ty věci a když se tam přinese takový ten nový vítr a správný vítr, o kterým je člověk přesvědčený, že fakt je dobrý, tak ten potenciál na to, že to uspěje, je jako, si myslím, hodně velký. Ale ten rozdíl je o tom, někdo jenom povídá a nebo někdo ty věci dělá. A to je pak jakoby alfa omega všeho. Jako to je v rámci marketingu, jako takový obsahový marketingu. 20% je obsah a 80% je marketing, doručení těch věcí směrem k lidem. A stejně tak je to s nápadem. Nápad jako takový nemá žádnou hodnotu. Dneska já říkám, že nápad má často zápornou hodnotu, protože ty ho musí zainvestovat, finančně, odmakat a já nevím co všechno, takže na začátku je mínus, jako, tam jako plus není. A nápadů je, víš, jak miliarda, no. Presne tak, a ho teraz jednému kamarátovi dobrému som povedal, že stále nápad, už rok rozpráva o niečom a v podstate nemal na to peniaze, teraz má peniaze a veci, či do toho nepôjdem s ním a tak ďalej a prešli potom ďalšie 3 mesiace. Hovorím, rok o tom rozprávaš, nemal si peniaze, už máš 3 mesiace peniaze. Objednal si nejaké vzorky, spravil si niečo, nie. A hovorím, že radšej, že radšej ako ísť s niekým a celý večer sa rozprávať o nápadoch, tam ja radšej už teraz pôjdem a budem hrať celý večer FIFU. Mne to viacej dá, viac ma to poteší, jak zase len zaspávať všetko, že čo vymyslíme, čo ešte ľudia. To sú veľakrát ako keby tie najlepšie nápady sú od kamarátov pri pive, lebo sú zadarmo, hej, o čo si budeme hovoriť, ale jednoducho aj tie nápady, tá realizácia, to vyskúšanie, hej, že aj to plávanie sme sa museli naučiť. Bím, ideš do vody a plávaš. To je zase nápad. Chcem vedieť plávať, neviem, hodím ma, naučím sa, viem to. To je aj v tom biznise, že keď človek niečo chce a najlepšie, keď to nerobí ešte nikto. Choďte do toho. A nech máte veľa konkurentov, veľké firmy a neviem čo, jak človek dá do toho srdce a proste bude makať a bude proste tomu veriť, ja hovorím, že vtedy človek najviac úspeje. A nie, že len čo sa dá, jak sa dá, treba to skúšať. Treba to investovať, treba vyskúšať, čo sa týka marketingu, brandu, veci, treba ísť zľava, doprava a nájsť si to, čo funguje a keď mu to raz funguje, to jednoducho to robiť a nájsť si to, čo viem robiť najlepšie a byť v tom geniálny, jak to, čo viem robiť najhoršie, veľa ľudí sa to učí. Tak je taký príklad, že príde dieťa domov a má 2 jednotky a 4 a rodičia sa otajú, prečo tá 4, hej, a džubu do ňoho a tak ďalej. Ale vlastne ocenil ho niekto, že má tú jednotku? Nie, zo 4 máš matematiku a poď teraz sa učiť matematiku, lebo ti nejde. Čo keď oni majú doma nejakého hackera, alebo nejakého programátora, alebo nejakého klaviristu? Len mu niekto jedal klavír, hej, on sa musí učiť matematiku, ktorú nechce, že to je také toto, čo robím a v čom to robím, aby som v tom bol najlepší, geniálny. Keď raz ma to aj baví, keď to musím veľa trénovať, veľa drillovať a tak ďalej. Keď ma to baví, je to ešte lepšie a vtedy ten človek nájde to ako keby. A ešte keď to má niečo spoločné so biznisom, jak ja to, komunikáciu s tými klientami, vedieť ich vypočuť, vedieť im poradiť, vedieť ich pochopiť, čo asi chcú, čo vážne, čo chcú, mať gule na to, im povedať pravdu. Aj na úkor toho, že si pôjdu kúpiť niekde inde, ale držať si to svoje, a ten človek, keď nájde, v čom je vážne dobrý,
Hovorím, aj najlepší marketing je offline marketing. Spokojný zákazník, spokojný sused, spokojní ľudia. Jednoducho, to je najlepší beh na dlhé trate. Nie, že dať 3000 eur influencerovi, že by ma prezdielal. To je zase marketing, ktorému ja nerozumiem. Super, tak pojďme na další otázku, kterou mám tady poznačenou, a to je, vrátíme se malinko smyčkou zase zpět k tvému e-shopu. Když si vzpomeneš na ty úplný začátky, tak co na začátku pro vás bylo hlavním zdrojem konverzí nebo těch objednávek a jak se to proměnilo a co je třeba v dnešní době tím hlavním nebo výraznou částí tvorby toho vašeho obratu? Na začiatku, keď sme začali riešiť marketing, samozrejme, tak ono to bolo PPCčka. Ja si ešte pamätám dobu, kedy ma stalo 3 alebo 5 centov človek. Niekoľkonásobne, aj tá korona to dala, že hovorí každý, korona e-shopom pomohla. Áno, ale po korone všetko padlo, ale marketing sa zdražil a on proste ostal, hej. Už to nie je tak sexy ako niekedy tie PPCčka, ale hlavne v podstate boli PPCčka. My sme napríklad len teraz nedávno spustili prvé 2 newslettery v histórii celej firmy, hej, že ja aj tie kanály marketingové otváram postupne. Na začiatku to boli PPCčka, ono to išlo. Chcel som sa od toho naučiť. Potom sme mali, že Facebook, tuším, že Instagram, či už vtedy bol, a proste Instagram, ale otvorili sme ďalší kanál. Instagram, SEO a v podstate postupne, že som to nedal všetko naraz a stále robíme aj ten newsletter. My sme nepotrebovali a nejako až teraz sme začali pracovať s tým newsletterom a systematicky postupne tie kanály, už neviem, kde raz otvorím ďalší kanál. Že nerobím to, čo väčšina, všetko naraz. Hej? Takže vtedy to boli PPCčka, aby som sa vrátil k otázke a teraz to sú taktiež, to je v podstate Google. Hej? Nepoviem, že presne ktoré veci, ale stále na gro je toho Google. My máme už extrémne silnú organiku a extrémne silný direct. A pre takú zvedavosť najviac z kľúčových slov na Google nás stojí Kachlickovo a Kachličkovo. Niekedy to bola, že dlažba na terasu, ona bola, že raketovo, že v podstate, neviem teraz percenta, nech sa si vymýšľať, ale proste bola dlažba na terasu a obklady do kúpeľne. To boli gro tie veci. A potom boli, že v jednotkách percentách ako keby ostatné. A teraz niekoľkonásobne vlastne, jednoducho všetci tlačia na náš brand, ako keby je, že najviac ľudí sa dostane ako keby cez toto momentálne, ale potom je ten direct silný, organika a najviac ja hovorím, to sú zákazníci vracajúci alebo odporúčaní, to znamená offline marketing. Toto z dlhodobého hľadiska aj v našom biznise je to najlepšie, čo môžeme v podstate robiť, to je to, že sa budeme starať o zákazníkov, budeme ich mať na pedestále, nebudeme predávať to, čo chceme predať, ale to, čo zákazník reálne potrebuje, budeme im hovoriť pravdu a v podstate tí zákazníci, keď budú spokojní, tak oni nás budú odporúčať ďalej. Ale stále gro marketingu je Google. OK. Pojďme se podívat ještě jednou zpátky trošičku do toho vašeho, řekněme, nechci říkat historie, ale do těch prvních let a v kontextu dnešní doby. Tak který věci, protože ty si říkal, že samozřejmě se v čase, v roce třeba se 3krát otočí ty věci a furt se to vyvíjí a jsou nový a nový, ať v marketingu třeba techniky nebo v přístupu k řízení e-shopu nebo k těm, řekněme, moderním technologiím dneska, že se to furt mění a vyvíjí, ale přesto je něco, když se zamyslíš zpětně, co jste na začátku začali dělat, když jsi vstupoval do Kachličkova a dneska v tom pokračujete a je to, řekněme, třeba možná nadčasová věc, která funguje napříč všema proměnama na trhu, ať to byl COVID, ať to je prostě to, co se furt mění? Áno, to je starostlivosť sa o zákazníka. Koľko veľa ľudí si neuvedomuje, že zákazník nám nosí mzdu. To každému odporúčam, aby sa spýtal každej jednej osoby, či to je účtovník, skladník, predajca, obchodiak, ktokoľvek, či si to uvedomuje, nákupca, že kto nosí nám na výplaty. Nie šéf, nie štát, nie kolegovci, ale zákazníci. A tým, že jak som spomínal, že som ten obchodník a obchod treba, ja dokážem predať pätko, ja dokážem predať na cintoríne veľa plný hrob. A komu s tým pomôžem? Ja som si uvedomil, že chcem robiť obchod s tými ľuďmi, ma aj najviac dobíjajú potom tie feedbacky tých ľudí, že sú spokojní, aby sme všetko vsadili a na tých zákazníkov, nakoľko aj keď som si robil na začiatku analýzu nejakej konkurencie a som si spísal, čo robia všetci dobre, čo robia všetci zle a tak ďalej. To, čo robili všetci dobre, tak nebudem naháňať, že 100 miliónové firmy, ale to, čo robili všetci zle, mali tam spoločne to, že zákazník. Veľa zákazníkov nadávali, nemali servis, nevedeli, aj, čo sa deje s objednávkami a podobne. A my sme vsadili na spokojného zákazníka, že zákazník bude vždycky na prvom mieste. A to robíme stále, snažíme sa vcítiť do toho kože zákazníka, robiť nejaké zmeny na firme, ktoré veľakrát nie sú sexy, ako to, že sme otvorili soboty, ako to, že sme zrušili obedňajšie prestávky na kolovanie, ako sme predĺžili otváracie hodiny, lebo kríza, veci, inflácia, každý chce viac peňazí.
My sme potrebovali tu nahnať viac zákazníkov, hej, napríklad taký jednoduchý príklad, ale čo sme neprestali robiť a nikdy neprestali hovoriť zákazníkovi pravdu, predávať to, čo skutočne potrebujú, nie to, čo chceme my predať. A to sú také nejaké piliere toho celého, ako keby, keď tak možno nazvať, že úspechu alebo rastu, že v podstate tým spokojnosť tých zákazníkov. OK. Super. Ty si nakousl ta spokojenost toho zákazníka. Já použiju možná takový obrat, který si mi říkal, když jsme se spolu povídali, že u vás v Kachličkou je spokojený zákazník ultimátní cíl. Je tohleto, si myslíš, jedna z hodně důležitých věcí, nebo změna, nebo ne, jakoby nechci říkat změna přístupu, jo, ale že jste najeli na tady tu notu toho uvažování, nebo přístupu k těm zákazníkům, že tohleto je jedna z těch důležitých věcí, na který jste postavili úspěch toho vašeho celého biznesu? Áno. Tento a druhá hneď vec, alebo naša nejaká taká prvé moto firmy je, že lojálny tým odborníkov, to znamená naši kolegovia. To sú dve základné veci, na ktoré my chceme s Andrejkou všetko sadiť, lebo keď budeme mať spokojných zákazníkov, ak sa hovorí, že spokojní zamestnanci, spokojný šéf, bla, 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 ale jednoducho, keď budeme mať spokojných zákazníkov a spokojných kolegov a celkovo na firme, tak jednoducho potom to, prečo všetci chodíme do práce, aj my podnikatelia, aj ľudia, aj naši zamestnanci a podobne, sú to peniaze. Ono, keď tieto dve hodnoty budú na nich sme vsadili, jednoducho potom sú aj tie objednávky, to znamená sú aj peniaze, máme okolo seba spokojných ľudí, spokojných zákazníkov a zákazníci v našom segmente, tým, že predávame len dlažby a oklady a hlavne na internete, samozrejme, že máme aj vzorkovňu, tak jednoducho je to ultimátna vec, ktorú nikdy nemôžeme prestať robiť, je sa vciťovať do ich kože, byť ich asistentom, snažím sa im poradiť, hovoriť im pravdu, jak som viackrát povedal. A to môžem povedať, že najdôležitejšie, a ďakujem Pánu Bohu, alebo tomu hore, že jednoducho mám ten mindset, že proste pre tých ľudí, že si to uvedomujem a že od začiatku, lebo ja som prišiel do e-commerce aj do predaja dlažieb a odkladov. Nič som nevedel o e-commerce, nič som nevedel o predaji kachličiek. A že v podstate len nejaké tie skúsenosti, ten obchod som vedel nejako robiť a tak ďalej. A ja som si uvedomoval, že keď budeme mať spokojných ľudí, ktorí sa vrátia, ktorí si kúpia, ktorí nás odporúčia, a jednoducho som videl, že konkurencia v tom má dosť veľké problémy, tak jednoducho tá správa zákazníkov po objednávke, počas objednávky, informovanosť a tak ďalej. A toto sú reálne veci, ako som aj spomínal, ktoré aj mňa, ale verím, že aj ľudí v tíme dobíjajú. Napríklad kolega napríklad išiel oblečený, obrendovaný celý v kachličkovo, namerali ho, zastavili ho policajti, ja mám od vás kúpeľňu, choďte ďalej. Keby to bol nasratý klient, tak si na ňom vybúri. Prišiel ďalší chalan zo skladu, potreboval niečo na daňovom úrade, nejaké papiere alebo sociálka, niečo si ísť vybaviť, musel ísť on, prišiel, zase nestihol, hej, ale bol už v montérkach, keby kachličkovo. Teta proste prišla, mu otvorila, ale ja mám od vás veci, poďte, vy môžete ísť, poďte. Hej, zase, že to sú tí spokojní zákazníci, pomáhame im, aby lepšie sa im bývalo, lepšie sa doma cítili a to je taká aj tá atmosféra, aj človek vie, prečo to robí a jednoducho tie výsledky potom prídu v každom biznise, či to je reštaurácia, či to je čokoľvek iné, všetci sme závislí nad našimi zákazníkmi. Nie nezmyselné peniaze marketingovým agentúram, do kreditov, do marketingu, môžete mať akýkoľvek web, keď raz niekto dvihne, dobrý deň, Kachličkov, ako vám pomôžu? Alebo keď niekto príde, vydajte v Kachličkov, ako? To také zahraničie, čo mi dalo, hej, a tí ľudia sú hotoví, ako vám pomôžem? S každým jedným, ľuďom na zákazníckom servise hovorím, že oni sú aj za to platení. Aby s každým jedným to isté, do kolečka, niekedy tie isté otázky, tie isté odpovede, aby si oni uvedomili, že im za každým volá niekto iný. A on nevie to, čo vedia oni. Oni to vedia len na základe toho, že tu pracujú, že sa to naučili. A my sme tí, ako keby asistenti, alebo partneri, alebo dodávateľia našich zákazníkov, dodávateľia tovaru, ktoré si kupujú raz v živote, posledný krát v živote, po 10 alebo 15 rokov, alebo kachličky si ľudia dávajú aj na 20 rokov. Takže preto my, ako keby tá starostlivosť od toho človeka, samozrejme sú nejaké hranice alebo mantinely, za mňa je najdôležitejšia, najlepšia a ja ďakujem, že sme sa vybrali práve touto cestou a to je vec, ktorú v živote nebudeme ako keby meniť. A my to máme tak, že my každému zákazníkovi s ťou zavoláme, keď spraví objednávku. Hlavne, keď má aj dopravu a mu vysvetlíme, ho edukujeme a eliminujeme problémy, ktoré typu, že zákazník tam čaká alebo nechá svoju 17-ročnú dceru prevziať 3 tony kachličiek. Oni aj takto potom musia vyniesť
uskladniť si to, spraviť s čím čokoľvek, ale nech to vedia. Lebo oni to aj tak spravia, ale či nám predtým naložia, vynadajú, alebo nervózni sú, alebo to majú zabezpečené, to je veľmi jednoduché. My ich na to upozorníme. Oni nevedia, že čo to znamená, že paleta im ostane. Že im to zložia pred prvé uzamykateľné dvere. Že sa snažíme tým ľudí predísť zbytočným situáciám, ak niekto povie problémom, ktoré aj tak si potom vyrieši, snažíme sa predísť. Znamená, každému voláme, pýtame sa pre neho, že či napríklad kde to dáva, poradiť, niečo zmeniť a tak ďalej, že to je vec, ktorú tiež nikdy nebudeme spraviť, aj keď budeme mať milión objednávok, tak nech mi sedí aj 800 ľudí na zákazníckom servise, žiadne roboty, automatické správy. Reálne človek s človekom nech sa rozpráva. Takisto aj na čete, že by tam neboli automatické správy, nejaká umelá inteligencia. Možno v budúcnosti som tomu otvorený, ale na klasické veci všetko. Ja sám nemám rád, keď so mnou komunikuje robot, tak v mojej firme nebude robot komunikovať so mojimi zákazníkmi. Ja veľa vecí v tej firme riešim tak, alebo nerobím to, čo sám ja nemám rád, keď sa s niečím niekde stretnem. Ja aj nejaké niečo robíme a ja to zažijem niečo podobné niekde inde, ja sa zamýšľam, ako to zmeniť a v podstate byť ako keby aj v tomto iný, hej, lebo všetci kopírujú od seba aj tie zlé veci a tak ďalej, že sa odlišiť v tomto a v podstate to je také veci, že keď ja nemám rád niekde, keď sa mi niečo stane, tak to robiť je nesprávne taktiež a vymyslieť to, ako to robiť možno ináč. A všetko sa dá, ja hovorím, vymyslieť. Takže tí zákazníci sú alfa a omega. Jo, to tak je. Co říkáš na názor, že dneska můžeš porazit pouze nízkou cenou? Často to kolem sebe slyším, když mi majitele e-shopu říkají, ty brďo, a ta naše konkurence má nižší cenu a my musíme dát taky nízkou cenu a bla, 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 bla. Jak to vnímáš ty, ten názor? Pozrime si Alzu. Veľakrát najvyššie ceny a aj tak plná predajňa, najviac objednávok, stály rast. Ja som bol niekedy tiež, že my sme aj celkovo na začiatku, keď som prišiel do firmy, ako do firmy Goodway ešte vtedy, čo Kachučko boli ten internetové meno alebo brand, my sme tam prerážali. Začiatok som prerážal tovar skladov, najlacnejší, najlepší veci, tento marketing z roku 2002 hodiť von oknom. Takto aj my sme si na začiatku pomohli. Teraz my komunikujeme, že máme férové ceny a jednoducho je utopia ísť do nižších cien a nízke ceny a veci a všetko. Ľudia si musia vážiť svoju značku, svojich ľudí, prístup, aj ten zákaznícky servis, veľa ľudí si to aj uvedomuje, bohužiaľ veľa nie, že to niečo stojí. Že im povieme pravdu, že im dáme služby. Ja radšej pridám nejakým ľuďom nejaké služby navyše, typu uskladnenie tovaru zdarma a vyvezieme vám ho vtedy, keď vy ho reálne budete potrebovať. Hej, a to je napríklad ten človek radšej tak dá, jak si niekde uskladňovať kachličky a tak ďalej a v podstate, že by sme neišli len nízkou cenou, lebo ísť dole iba s cenou a brať si zo svojej marže, tak jednoducho to je cesta do utopie, cesta do pekla. Ono to z dlhodobého hľadiska nejaký ráz, nejaký výstrel, nejaký výpredaj OK, ale ono to nemôže z môjho pohľadu byť biznis plán, v podstate byť najlacnejší. To je pre mňa, to nie je správna cesta. Alebo potom, keď sme lacnejší, uberáme zo servisu, zo služieb, veci, z kvality služieb a to nie je správna cesta. Takže ja som toho názoru, že mať nejakú ale dať aj ľuďom niečo navyše, že ja tiež sa nemôžem porovnávať s nejakými obiscenami, hej, že tam v podstate to je úplne niečo a my aj keď sme drahší, tak odkomunikovať, prečo sme drahší, čo vám ponúkame, čo tam napríklad nemáte, čo my vieme pre vás spraviť, čo máte u nás ešte zadarmo a vizualizácie a v akej kvalite a uskladnenie a veci, poviem vám pravdu, keď zavoláte, stále vám dvihneme, stále napríklad viete volať s jednou osobou, vyriešime reklamácie tak, jak nikto na to nebol absolútne zvyknutý, to sa vieme tiež potom v bonusovej o tom pobaviť, ako riešime napríklad my reklamácie, keď sa príde ťažký a krehký stavebný tovar. Ráno rozbijajú sa veci, ale ako to riešime v podstate, úplne sme to dali v podstate na... A to som na vlastnej skúsenosti zažil ako zamestnanec, keď som poslal mojim rodičom, čo sa stalo, som si uvedomil, že to je zlé a celé som to vymenil. Celé som to zamenil, spravil tak, aby tie veci, ktoré ja sám ako zamestnanec tej firmy som mal v hlave, moji zákazníci to budú mať krát 10, aby som toto hodil ako keby zo stola. Hej, že byť... A ja hovorím každému, že aj keď je niečo drahšie, tak jednoducho ľudia spoznajú, lebo nie to, čo je najdrahšie alebo najlacnejšie, znamená, že bude najlepšie. A vtedy spoznajú silu firmy, ktorá sa poprvé aj určuje podľa najslabšieho článku firmy, ale čo tým chcem povedať je to, že zabudol som myšlienku, kurva.
To som asi takto nemal povedať, čo? No nevadí, to je v pohodě. Áno, aj keď som stratil myšlienku, tak viem, čo som presne chcel povedať, že snažte sa ľuďom dať, svojim zákazníkom dať, aj keď máte drahší, o niečo trošku drahší produkt, ale snažte sa odkomunikovať to, prečo vy ste napríklad niečo, keď stojí 22 eur a vy stojíte 24 eur. Prečo by si to mali od vás kúpiť hlavne? A oni to vo väčšine pochopia v nejakých doplnkových službách, ktoré bežne vás už nemusia stáť zbytočne veľa peňazí. A takých vecí je strašne veľa v podstate. V každom segmente to je niečo iné, ale pointa je v tom tá, že aj keď zaplatia u vás viac, ale dajte im istotu to, že keď sa niečo podela, že sa postavíte problému čelom. Že ich za to vyriešite. Keď majú málo tovaru, veci, potrebujú nový špeciálnu doobjednávku, šaržu, nebrať už ich ako zobchodovaných ľudí, ale tešiť sa, nebrať už ich ako ľudí, ktorí ste už zobchodovali, ale starať sa o nich aj potom a keď je problém, tak sa tomu postavte čelom. A toto keď budete robiť hromadne pre všetkých a ľudia sa to dozvedú, oni nežiadajú o 2 eurá, že napríklad o 10% alebo 5-10, oni sú ochotní dať aj o 30%, vám zaplatiť viac u konkurencii na základe toho, že vedia, keď čokoľvek bude, že vy tu ste ako keby pre nich. To je taká nejaká naša mentalita, lebo nedá sa ľuďom aj všetko pre nich, všetko spraviť a byť najlacnejší. To je nemožné. To dokážu už proste vážne korporáty, jak je Alza a tak, ale ona zase drží za gule s prepačením svojich dodávateľov. To vieme, že tam v podstate je kadečo, aj tu ja neviem, proste všetko byť najlacnejší, dobre ľuďom zaplatiť, mať tu odborníkov, mať drahý marketing, aj s najnižšou cenou a dávať im služby. To je 1+1 rovná sa 2, koniec. Konec. Hej, do roka, do dňa, jak sa hovorí, to proste môže. A veľa firiem, čo ja poznám, išli touto cestou a už neexistujú. A mali taký skvelý nápad, aj tí majiteľia mi hovorili, jak oni vymysleli, jak všetkých s prepačením dajú dole nohavice a spravia, čo musia a všetci ostatní tu sú a veľa takých príkladov je a oni už v podstate už robia niečo iné, už sa hľadajú, už to ľutujú, že ísť dole len s tou cenou nie je najlepšie riešenie. OK, super. Tak jo, sledujete talk show o e-shopu s e-shopáři s Robem Potomou z Kachličkova SK a my než půjdeme do finále, do té, řekněme, čtvrté části série otázek, kde už mám připraven jenom takové finální otázky na Roba, tak já vás pozvu na bonusovou část dnešního povídání s Robem, respektive na bonusový rozhovor s Robem, který bude součástí jak členské zóny eShop Booster Mastermindu, tak členské zóny eShop Booster klubu, takže bude pro všechny, kdo jsou v eShop Booster klubu i v Mastermindu a vy se v rámci tohoto rozhovoru dozvíte nejenom celou řadu dalších informací, kterou já budu s Robem rozebírat, ale zároveň se budete moct Roba na cokoliv také zeptat. Na cokoliv, co říkal dneska v dnešním rozhovoru a zároveň to, co budeme rozebírat i v této bonusové části. Já jsem se tady poznačil pár věcí, na které se Roba zeptám a to mě bude zajímat. Jedna z myšlenek je ta, jak hledal a jak spolupracuje s jeho dodavateli, protože samozřejmě to je taky klíčová část toho biznesu. Co se stalo, aby nám řekl celý ten příběh, co se stalo a co zavedl v té firmě, do které přišel jako zaměstnanec a nakonec tu firmu celou koupil, tak co stálo za tímhletím velkým převratem v uvažování tehdejších majitelů a tak dále, tak dále. Zároveň taky se Roba budu ptát a budu chtít, aby nám přesně řekl, jak uspět s produktem, o kterém vám všichni říkají, že není možné uspět. Co udělat tak, abyste dokázali uspět? Ono to hodně koruluje s tím, že dneska e-shopy říkají, hele, ale hrozně je složité uspět v tom, co dělám. Tak tady uvidíte na příkladu produktu, kde prakticky ho všichni dopředu zatracovali, že to není reálné, aby se dokázal prodávat přes internet, tak co tam Robo zanesl, jak nad tím začal přemýšlet a jaké věci udělal, že nakonec nejenom že uspěl, ale že se stal jedničkou na slovenském trhu a dneska je těsně před vstupem do expanze do dalších evropských zemí a má namířeno do většiny evropských zemí, aby tam prorazil s tím jeho know-how a s tím, jak ty věci dělá v rámci teď slovenského trhu. Budu se také ptát Roba na to, jak mě popisoval, nebo jak nám tady naznačil, že zmínil obědové pauzy, jaké výsledky jim to přineslo potom v číslech, že neprodávali o víkendech, dneska prodávají i o víkendech na jejich showroomech a takhle. Zase, jak se to promítlo v číslech a jestli by do tohoto kroku šel znovu. A zároveň taky to, jak nám tady Robo zmiňoval už během toho dnešního povídání, že si prošel všemi těmi odděleními celého toho e-shopu, všemi procesy a na základě toho potom dokáže upravovat a vylepšovat
ty interní procesy e-shopu tak, aby ten e-shop se dokázal opravdu nejenom lehce zlepšovat, ale aby prostě ten pokrok a ten progres byl obrovský. Takže toto jsou za mě takové věci, které jsem se tady poznačil a které budeme rozebírat v bonusové části rozhovoru, který bude součástí ať pro členy Mastermindu, tak pro členy e-shop Booster klubu. Pokud by vás zajímalo a chtěli jste se samozřejmě k tomu rozhovoru dostat, dole pod videem budete mít informaci a odkaz na ten call, abyste se do něj taky mohli přihlásit a případně se doba na cokoliv dozeptat. Já se vrátím k posledním závěrečným otázkám v rámci tohoto dnešního rozhovoru. Optám se tě, Robo, na to, když se podíváš na ten trh jako celek, na e-commerce, tak co je dneska, jestli by si dokázal vypíchnout jednu věc, která spojuje třeba většinu e-shopů v tvých očích, co na těch e-shopech dneska chybí, s čím oni nepracují tak, jak by pracovat mohli, a kdyby s tím pracovali, takže by mohli díky tomu být úspěšní. Vnímáš tam nějakou takovou věc? Ale určite áno. Teraz rozmýšľam, že tak veľa e-shopov má spoločne to, že zabúdajú po čase, kto im nosí výplaty, že sú tí zákazníci. A najviac, čo mne na e-shopov začína reálne posledné obdobie vadiť, je to, že sú e-shopy a predávajú všetko. Ja si tam viem kúpiť vysávač, kvetinač, toaletný papier, koberec, telefón, nabíjačku na telefón, ktorý nepredávajú, hej, a v podstate také, že chcú odrazu všetci mať všetko. A toto je taká vec, že je málo špecializovaných obchodov, už ako keby aj ten trh to s tým tak spravil, hej, že napríklad pár špecializovaných obchodov na nejakú vec, ktorú robia poriadne. Veď ja prídem niekde do nejakého obchodu, čo niekedy tam predávali niečo iné, som rovnakí predajcovia a od gitár s prepačením tam majú teraz práčky. A ten človek nič o tej práčke nevie. No pretože aj tí ľudia musia byť preškolení, keď prídem do kamennej predajne, hej, alebo zavolá tam človek a v podstate diktuje kód produktu a ten človek možno prvýkrát ten ich produkt vie, že má v sortimente, hej, že toto je taká vec, ktorá mne vadí, hej, asi aj. Že reálne to si myslím, že že sa nechcú zamerať ako keby na niečom a byť v niečom ako keby najlepší, ale chcú byť najlepší na Slovensku a sami nevedia čomu. Čoho? Najväčší e-shop, najväčší obrad, hej, obrad je len porovnávanie, ja hovorím puciek, si len v tom, lebo obrad je len číslo a to veľa ľudí sa naháňa len za obratom a čo? Aby v podstate, hej, že to sú pre mňa také, že nemajú ako keby tú takú víziu niektorí majú víziu, ktorá nie je reálna. Napríklad, keď sa rozprávam s nejakými majiteľmi e-shopov, oni mi rozprávajú, jeden mi rozpráva už asi 4. rok reálne to isté, hej. On v podstate ide na horu, ktorá neexistuje, ale už tam ide, hej. Hovorím, kámo, ja hovorím, že keď som na plachetnici a prestane fúkať, tak si otvorím fľašku vínka. A kedy idem ďalej? No keď bude vietor, dám dole plachtu a pokračujem. Takže to sú... Ale najviac mi akože vadí to, že všetci chcú robiť všetko, rýchlo, čínske veci a tak ďalej. Jednoducho, že zabúda sa na špecializáciu na pár vecí. Nech to je elektro, nech to je v podstate obuv, nech to je niečo, že nie už proste odrazu. A potom všetci navzájom si konkurujú vo všetkom. Hej, majú drahšie aj marketing, aj trička. Ak už robím to pánky, tak budem mať aj trička. Keď mám trička, mám aj mikiny, dám aj ponožky, gate. A už v podstate je také second hand. Co podle tebe u e-shopu vede k úspěchu a co podle tebe nevede k úspěchu, když máš e-shop? Tak nevedie k úspechu určite, keď idem e-shop a idem iba prebiť sa s najnižšou cenou. Toto je to, asi takto. A k úspechu vytrvalosť. Vízia, makať, obklopiť sa správnymi ľuďmi, lebo tak aj u mňa už to nie je o mňa, o Andrejke, ale je to o ľudí, ktorí tu ako keby na nás, že robia, tak hlupo povedané, alebo v podstate oni už to ako keby tavia, už my to máme na naše sily. To je taká nejaká výdrž, že by človek vedel, kam ide, prečo tam ide, čo tam chce, aby mal možno aj nejaký v úvodzovkách plán B, aby nešiel do veci bez hlavo, ale najviac, že keď chcú uspieť, je to, že musia vytrpieť to možno ten začiatky, ktoré budú tešiť, potom príde nejaká kríza a tak ďalej, že proste vytrvať, lebo aj posledné obdobie máme tu rozdelenú spoločnosť, veci, ľudia sa rozchádzajú, rozvádzajú, hádajú o deti a nie, že ja budem mať deti, ty budeš mať deti, nie, ty budeš, že šialenstvo je všade na okolí a jednoducho teraz veľa e-shopov padá, to nedáva, ja hovorím, že vydržať je najdôležitejšie. A vydržať s dlhodobo najnižšou cenou nie je možné, lebo to je utopia. Vydržať veci, veriť tomu a to je za mňa a hlavne sa obklopovať správnymi ľuďmi, správnymi dodávateľmi, či to je marketing, prepravná spoločnosť a
daj si nejaký ten, aj ten taký working balance, lebo všetci, ale všetci majiteľia e-shopu sú najsilnejšia protizbraň proti vlastnej firme sú naše hlavy. Toto si treba uvedomiť, že keď my veľakrát kľakneme, veľa firiem to v podstate nemusí ako keby ustáť, keď im odídu šepovci, na to nech ľudia nezabúdajú. Šel bys do tohoto biznisu znova, do Kachličkova, kdybys věděl to, co víš teďkon po té cestě? Áno, asi áno. Nie, že asi, ale určite, hej, že už tým, že to už robím nejaký ten rok a jednoducho, mňa to aj baví, hej, že to je taký ten obchod iný. Možno by som viac uvažoval, keby už bol trh taký, aký je, keby proste firmy existovali, ale ja si osobne myslím, že by som zase to išiel. OK. Jaký jsou vaše cíle pro příští rok? Nebo pro příští, potažmo pro ten letošní a pro další Prestal období? som si dávať aj nejaké predikcie, nám nevychádzajú žiadne, lebo trh sa zbláznil. Hej, máme, čo to tu máme. V decembri sme mali stále najslabšie, teraz sme mali rekord, nič sme preto nespravili. Január sme vždy otvárali skôr, prvý týždeň sme nabili viac obratu alebo viac peňazí sme dokázali vytrieskať z toho týždňa, ako zo zvyšných troch. Teraz sa stal presný opak. Február sme mali stále slabý a teraz sme mali, že akože je celkom zaujímavý. Takže čo bude a nejaké obraty, čísla a naháňať sa za obratom aj veci, ja som si nedal, čo sa týka tých čísel. Ja chcem v úvodokách prežiť, v úvodokách developery, hypotéky a tak ďalej, že teraz je kríza v stavebníctve už asi 1,5 roka, jak to prežiť s úsmevom na tvári, udržať si super ľudí, ktorých tu máme, expandovať do Čiech, rozšíriť, možno chceme okrajovo iba sortiment o nejaké veci, ktoré už trh od nás vyžaduje s tým, že už sme ako keby hore, ale že nejaké teraz ciele, počet objednávok, veci, ľudia si to dajú, potom sa naháňajú, sú z toho frustrovaní, sú z toho deprimovaní a vlastne máme tu krízu. Ľudia majú životné otázky, problémy, nemajú za čo jesť. Hej, a my sa proste naháňame, že chceme, jak niektorí, že chcú mať 60%, alebo keď to dokázal Juro Fehervári, dokážem to aj ja. To je najhorší argument. Hej, ale ten chalan podniká 17 rokov, či 19, či koľko, vieš, ty rok, kámo, že to je, a mať ten cieľ, že chcem o 100% vyrásť, už pri nejakej firme, keď robí napríklad, že robí milión, on to nie je ťažké, ale zároveň treba vedieť aj kedy možno do toho ísť. Hej? Že teraz je všetko drahšie, všetko v podstate. Takže preto ja si ten svet za posledný rok, rok a pol, alebo aj 2 roky, alebo aj 3 roky je iný, aký sme boli zvyknutí. Takže preto ja nejaké také, že ciele byť zdravý, mať tú pohodu, mať tu stále tých správnych ľudí, pritiahnuť ďalších v podstate ľudí, čo teraz aj hajrujeme, aj na ten e-shop, aj šéfa ako tým lídra zákazníckého servisu. Nechcem expandovať bez napríklad tých ľudí, aby oni boli pri tom, keď to začneme vylepšovať, robiť a expandovať do krajiny, ako je Česko, jazyku, ktorý rozumieme, potom keď povieme Maďarsko a tak ďalej, to bude jazyk, ktorý nerozumieme, že chcem stále, aby v podstate ten život bol možno na prvom mieste a nejako teraz dávať veci, že čo chceme, ako chceme. Ja som už aj v minulom roku povedal, že nič nefunguje. 1+1 momentálne môže byť 7, môže byť 6, môže byť 11, alebo môže byť 2, alebo som sa stretol, že to je 0. Hej? A to sú proste veci, ktoré ja neviem ovplyvniť politiku alebo vojnu napríklad, alebo čokoľvek iné. Tak jednoducho som si aj ja povedal, že to nemá zmysel. A ja som to poňal tak trošku, že po svojom, alebo aj proste veľa aj tej návštevnosti, aj čo proste dávame aj za tie roky, že sme akože, keď sme aj boli tak akože, ako keby tá firma Goodway a v podstate veci, čo boli a človek vidí, že mesiace veci návštevnosti, vie si to dať, že v podstate to predikovať, že v podstate ako to išlo, a proste teraz je všetko inač. Hej? Že veci, ktoré nám fungovali, teraz nefungujú. Veci, ktoré napríklad nás ťahali, teraz absolútne nám škodia. Ono sa to takto odrazu zmenilo, že jednoducho ja hovorím, že nech začne byť normálny svet. Áno, svet už nemusí byť taký, aký bol a jedno s druhým, ale nech trošku tí ľudia sa aj nadýchnú, lebo keď sú ľudia, problémy, kríza, inflácia, to sa týka každého jedného podnikateľa, ktorý má malý obchod, aj veľký obchod, lebo tie malé obchodné predaje nemôžu kľaknúť. Takže to je len nerobiť nejaké šialené si dať nejaké vízie, misie, lebo potom ľudia môžu zahúčať. Hele, moc děkuji za dnešní povídání, bylo to velmi inspirativní. Díky za aspoň částečné představení ty vaší cesty a částečné představení toho, jak ty nad tím biznesem uvažuješ, jak přemýšlíš nad řízením tvýho e-shopu, nad řízením e-shopu, který se stal jednička v segmentu, kde působí na Slovensku, což je vždycky z mýho pohledu velmi, velmi inspirativní a prostě know-how od člověka, který dokázal ty věci, které reálně dokázal a má od těch, jak já říkám vždycky, od těch šifer vlastní klíče,
tak je vždycky to nejhodnotnější pro ostatní, prostě inspirovat se od lidí, kteří opravdu reálně ty věci dělají a mají s tím úspěch. Takže děkuju moc. Věřím, že to bude i velká inspirace pro všechny, kdo se na to video podívají a zároveň pozvu vás ostatní, kdo chcete Roba vyspovídat, dát mu otázky a dozvědět se další věci, které budeme rozebírat v bonusové části rozhovoru, tak na tady ten bonusový rozhovor, informace, jak se na něj dostat, budete mít tady dole pod tím videem. Bude to pro všechny členy mého eShop Booster Mastermindu a taky eShop Booster klubu. Takže pokud chcete další informace od Roba, tak určitě přijdou a já se těším na tady tu naši bonusovou část toho rozhovoru, kde budeme navazovat na to, co jsme dneska částečně už některé věci otevřeli a některé věci rozebereme úplně separátně od nuly. Tak jo, děkuji ještě jednou, že jsi našel čas a těším se ještě na tu naši druhou část našeho společného rozhovoru. Ďakujem, Dane, ja by som taktiež chcel poďakovať, bolo mi cťou byť v tvojom programe eShop Booster, jak som povedal, to sledujem, som rád, že som tu mohol byť, sa s tebou pobaviť, s tebou je vždycky bola dobrá debata, takže teším sa potom ďalej, ďakujem všetkým za poslucháčom, keď budú nejaké otázky, kľudne sa ozvite a dúfam, že aspoň niečo málo som vám mohol pomôcť, alebo niečo si z toho vezmete a proste transformujete do svojho biznisu. Skvělý, tak jo, díky ještě jednou, ahoj.